Kroky ku Kristovi 13 praktických krokov na ceste ku Kristovi. Ellen Pred Predslov Na svete nie je veľa kníh, ktoré majú taký veľký vplyv na povznesenie ľudstva ako kniha Kroky ku Kristovi. Toto dielo bolo vydané v nespočetných výtlačkoch vo viac ako 70 jazykoch. Prináša inšpiráciu stovkám a tisícka mužov a žien po celom svete, dokonca aj takým, ktorí bývajú v odľahlých kútoch planéty. Od prvého vydania v roku 1892 sú vydavatelia opakovane nútení zabezpečovať dodatočnú tlač, aby uspokojili okamžitý a trvalý dopyt čitateľskej verejnosti. Autorka tohto diela Ellen Goldwhiteová 1827 až 1915 bola náboženská rečníčka a spisovateľka známa na troch kontinentoch. Narodila sa blízko mesta Portland v štáte Maine USA a svoje prvé roky strávila na severovýchodnom pobreží Spojených štátov. Potom sa jej cesty i pracovné nasadenie uberali do rýchlo sa rozvíjajúcich centrálnych a západných oblastí Spojených štátov. Roky 1885 až 1887 venovala práci vo významných krajinách Európy, kde často vystupovala pred veľkým publikom a pokračovala v písaní. Následne strávila 9 aktívnych rokov v Austrálii a na Novom Zélande. Z jej pera vyšlo 45 diel z oblasti teológie, vzdelávania, zdravia, rodiny a praktického kresťanstva. Niektoré diela boli rozšírené v miliónoch výtlačkov. Najpopulárnejšou a najčítanejšou knihou je práve kniha Kroky ku Kristovi. Názov knihy vystihuje jej obsah. Poukazuje čitateľom na Ježiša Krista ako jediného, kto dokáže uspokojiť potreby duše. Usmerňuje kroky pochybujúcich a klesajúcich na cestu pokoja. Vedie tých, ktorí túžia po spravodlivosti a povahovej dokonalosti, krok za krokom po ceste kresťanského života, aby mohli zakúsiť plnosť požehnania, ktoré sa nachádza v úplnom odovzdaní sa Ježišovi Kristovi. Odhaluje čitateľom tajomstvo víťazstva, keď opisuje jednoduchosť spásnej milosti a udržujúcu moc veľkého priateľa celého ľudstva. Keď sa patriarcha Jakob ukladal k odpočinku, strápený strachom, že jeho hriecho odlúčil od Boha, videl vo sne rebrík postavený na zemi, ktorého vrch dosahoval do neba. Tak tomu bolo ukázané spojenie medzi zemou a nebom a počul slova útechy a nádeje, ktoré hovoril ten, ktorý stál na vrchole hmlistého schodiska. Naším prianím je, aby sa toto nebeské videnie opakovalo aj u tých, ktorí budú čítať tento príbeh o ceste života správcovia LNG White Estate a vydavatelia. Prvá kapitola Božia láska k človeku Príroda i zjavenie rovnako svedčia o Božej láske. Náš Otec v nebesiach je zdrojom života, múdrosti a radosti. Pozrite na obdivuhodné a nádherné veci v prírode. Pomyslite na to, ako obdivuhodne sa prispôsobujú potrebám a šťastiu nielen človeka, ale všetkých živých bytostí. Slnečný svit a dášť, ktoré obšťastňujú a občerstvujú zem, pahorky, jazerá i pláne nám hovoria o stvoriteľovej láske. Je to Boh, ktorý uspokojuje každodenné potreby všetkých svojich tvorov. Žal mi to vyjadril nádhernými slovami. Oči všetkých hľadia v nádeji k tebe a ty im dávaš ich pokrm na jeho čas. Otváraš svoju ruku a nasycuješ každého živočícha svojou dobrotivosťou. Žalm 145, 15, 16 Boh stvoril človeka dokonale svetého a šťastného. Krásna zem, ako vyšla zo stvoriteľovej ruky, neniesla stopy úpadku ani tien zlorečenstva. Až prestúpenie Božieho zákona, zákona lásky, prinieslo bolesť a smrť. Napriek tomu aj v utrpení, ktoré je následkom hriechu, sa prejavuje Božia láska je napísané, že Boh zlorečil zemi kvôli človeku. 1. Mojžišova 3.17 Trenie a bodľačie, prekážky a skúšky, ktoré urobili z ľudského života život plný námahy a starostí, boli určené pre dobro človeka, ako potrebná súčasť výchovy podľa Božieho plánu na jeho pozdvihnutie z úpadku a skazy, ktoré spôsobil hriech. Aj keď svet padol do hriechu, nie je len miestom strastí a biedy, v samotnej prírode nachádzame posolstvo nádeje a útechy. Aj na vodlačí sú kvety a trnie je posiate rúžami. Boh je láska. Je napísané na každom rozvíjajúcom sa puku, na každom vyrážajúcom steble trávy. Švitorivé vtáky naplňajú ovzdušie svojimi ľúbeznými piesňami, krásne, nádherne svarbené kvety prevoniavajú vzduch svojimi ľúbeznými vôňami, majestátne stromy lesa so svojím bohatým, síto zeleným lístím, to všetko podáva svedectvo o láskavej otcovskej starostlivosti nášho Boha a o jeho túžbe urobiť svoje deti šťastnými. Slovo Božie zjavuje Boží charakter. Pán Boh sám oznamuje svoju nekonečnú lásku a milosrdenstvo. Keď sa Mojžiš modlil, ukáž mi prosím svoju slávu. Boh odpovedal: Ja dám, aby prešlo všetko moje dobré popred tvoju tvár. 2 Mojžišova 33:18:19. To je Božia sláva. Boh prechádzal popri Mojžišovi a volal. Hospodin, hospodin, silný boh ľútostivý a milosrdný, dlho zhovievajúci a veľký čo do milosti a pravdy, ktorý zachováva milosť tisícim a odpúšťa neprávosť, prestúpenie a hriech. 2. Mojžišova 34, 6, Boh je dlho zhovievajúci a veľký čo do milosti. Jonáš 42, Lebo má záľubu v milosti. Micháš 7.18. Boh priťahuje k sebe naše srdcia nespočetnými znameniami na nebi i na zemi. Snaží sa nám zjaviť prostredníctvom prírody a cez najhlbšie a najnižnejšie ľudské väzby, aké môže ľudské srdce poznať. Tie však môžu Božiu lásku k nám znázorniť len nedokonale. Hoci existujú všetky tieto dôkazy, nepriateľ dobra zaslepil srdcia ľudí natoľko, že vzhliadajú k Bohu so strachom a predstavujú si, že je prísny a neúprosný. Satan zviedol ľudí tak, že sa pozerajú na Boha ako na bytosť, ktorej hlavnou vlastnosťou je strohá spravodlivosť, ako na prísneho sudcu, tvrdého a prísneho veriteľa. Satan vykreslil Stvoriteľa ako niekoho, kto pozorne sleduje chyby a omily ľudí, aby ich potom mohol potrestať. Preto prišiel Ježiš a žil medzi ľuďmi, aby rozptýlil tento temný tieň tým, že odhalil svetu nekonečnú Božiu lásku. Syn Boží prišiel z neba, aby zjavil otca. Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený syn, ktorý je v lone otcovom, on nám vysvetlil. Ján 1.18 Všetko mi je vydané od môjho otca a nikto nezná syna, iba otec, ani otca nezná nikto, iba syn, a ten, komu by syn chcel zjaviť. Matúš 11.27 Keď jeden z učeníkov žiadal Ukáž nám otca, Ježiš odpovedal Taký dlhý čas som s vami a nepoznal si ma Filipe. Kto mňa videl, videl otca, a ako ty hovoríš, ukáž nám otca. Ján 14, 8, -9. O svojom pozemskom poslaní Ježiš povedal. Duch pánov je nado mnou a preto ma pomazal zvestovať chudobným evanílium, poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom, vyhlásiť zajacom prepustenie a slepým návrat zraku, zlomených poslať na slobodu. Lukáš 4.18 Takéto dielo konal Ježiš. Chodil a konal dobro, uzdravoval všetkých, ktorí boli trápení Satanom. Boli celé dediny, v ktorých sa neozývalo stonanie chorého ani z jediného domu, pretože nimi prešiel Ježiš a uzdravil všetkých chorých. Jeho dielo bolo dôkazom jeho božského poslania. V každom skutku, ktorý za svoj život vykonal, sa prejavila láska, súcit a zľutovanie. Jeho srdce sa otváralo ľuďom v nežnom súcite. Vzal na seba ľudskú prírodzenosť, aby sa mohol priblížiť potrebám človeka. Ani tí najchudobnejší a najskromnejší sa nebáli k nemu pristúpiť. Aj deti pocitovali jeho príťažlivosť. Radi mu se dávali na kolenách a s dôverou pozerali do jeho zamyslenej tváre, z ktorej vyžarovala láska. Ježiš nezamlčal jediné slovo pravdy – ale prednášal ju vždy s láskou. V každodennom styku s ľuďmi bol Spasiteľ vždy na najvýš ohľaduplný, láskavý a pozorný. Nebol nikdy neprívetivý, nikdy nevyslovil bez príčiny tvrdé slovo, nikdy zbytočne nezranil citlivú dušu. Nevytýkal ľudskú slabosť. Hovoril pravdu, ale vždy s láskou. Karhal pokritectvo, neveru a neprávosť. Keď vyslovoval svoje ostré karhania, bolo v jeho hlase cítiť slzy. Plakal nad Jeruzalemom, mestom, ktoré miloval a ktoré nechcelo prijať toho, ktorý je cesta, pravda a život. Obyvatelia Jeruzalema ho zavrhli, ale Spasiteľ na nich stále pozeral so súcitom a láskou. Jeho život bol životom plným seba zaprenia a premyslenej starostlivosti o druhých. V jeho očiach bola každá duša vzácna. Hoci sa jeho správanie vždy vyznačovalo božskou dôstojnosťou, skláňal sa s najväčšou nežnosťou ku každému členovi Božej rodiny. V každom človeku videl strateného hriešnika, ktorého prišiel zachrániť. Taký je Kristov charakter, ktorý sa prejavoval v jeho živote. Je to charakter Boží. Z otcovho srdca vytekajú na každého človeka prúdy božskej lásky, zjavené v Kristovi. Ježiš, Milosrdný a láskavý spasiteľ bol Boh zjavený v tele. 1. Timoteovi 3.16. Ježiš žil, trpel a zomrel preto, aby nás vykúpil. Stal sa mužom bolesti, aby sme sa mohli podielať na večnej radosti. Boh dopustil, aby jeho milovaný syn, plný milosti a pravdy, prišiel zo sveta neopísateľnej nádhery, na svet poškvrnený a skazený hriechom, zatemnený tieňom smrti a zlorečenstvom. Boh mu dovolil, aby opustil náruč jeho lásky, zriekol sa úcty anielov a vystavil sa hambe, urážkam a ponižovaniu, nenávisti a smrti. Kázeň nášho pokoja bola vložená na neho a jeho synavicou sme uzdravení. Izaiáš 53.5 Pozrite sa na Krista na púšti, v Getsemanskej záhrade, na kríži. Nepoškvrnený syn Boží vzal na seba ťarchu hriechu. Ten, ktorý bol jedno s Bohom, zacítil v duši strašné odlúčenie, ktoré spôsobuje hriech medzi Bohom a človekom. Toto vedomie sa prejavilo v jeho úzkostnom zvolaní: Môj Bože, môj Bože, prečo si ma opustil? Matúš 27:46. Bola to ťarcha hriechu ktorý oddeluje človeka od Boha a vedomie jeho strašného rozmachu, čo zlomilo srdce Syna Božieho. Kristus však nepriniesol túto veľkú obeď preto, aby vzbudil v otcovom srdci lásku k človeku alebo aby v ňom vyvolal ochotu nás vyslobodiť. Nie, to určite nie. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal väčší život. Ján 3.16 Otec nás nemiluje vďaka veľkému zmiereniu, ale naopak, zaistil toto zmierenie, pretože nás miluje. Kristus bol prostredníkom, skrze ktorého mohol Boh vyliať svoju nekonečnú lásku na svet padlý do hriechu. Boh bol v Kristovi mieriať zo sebou svet. 2. Korintianom 5.19 Boh trpel so svojim synom. V smrteľnom zápase v Gecemanskej záhrade smrťou na Golgote zaplatilo srdce väčšnej lásky cenu za naše vykúpenie. Ježiš povedal, preto ma miluje otec, že ja kladiem svoju dušu, aby som ju zase vzal. Jan 10, 17. To znamená, môj otec vás tak miluje, že aj mňa miluje viac preto, že som dal svoj život, aby som vás vykúpil. Tým, že som dal svoj život na miesto vás a stal sa vaším ručiteľom, že som vzal na seba vaše hriechy a prestúpenia, stal som sa drahým svojmu otcovi. Lebo mojou obeťou môže Boh zostať spravodlivý a predsa môže ospravedlniť toho, kto uverí vo mňa. Nikto iný ako Syn Boží nás nemohol vykúpiť, lebo len On, ktorý bol u Otca, mohol zjaviť Boha. Jedine On, ktorý poznal výšku a hĺbku Otcovej lásky, ju mohol zjaviť svetu. Nič menšieho, než nekonečne veľká obeď, ktorú priniesol Kristus prepadlého človeka, nemohlo vyjadriť Otcovu lásku k stratenému ľudskému rodu. Lebo tak miloval Boh svet, že dal svojho jednorodeného syna. Ján 3,16 Dal ho nielen preto, aby žil medzi ľuďmi, niesol hriechy sveta a zomrel ako ich obeď, Dal ho padlému ľudstvu. Kristus sa mal stotožniť s záujmami a potrebami ľudí. Ten, ktorý bol jedno s Bohom, sa pripútal k ľuďom s veskami, ktoré sa nikdy nepretrhnú. Ježiš sa nehambí volať ich bratmi. Židom 2.11. Stal sa obeťou za nás, našim obhajcom, našim bratom. Nesúc našu ľudskú podobu pred otcovým trónom spojil sa na veky s ľudským pokolením, ktoré vykúpil, stal sa synom človeka. A to všetko preto, aby človek mohol byť vyslobodený zo skazy a poníženia spôsobeného hriechom, aby mohol odzrkadľovať Božiu lásku a mať účasť na svetej radosti. Cena zaplatená za naše vykúpenie, nekonečne veľká obeď nášho nebeského Otca, spočívajúca v tom, že dal svojho Syna, aby zomrel za nás, by nám mala poskytnúť predstavu o tom, čím sa môžeme stať skrze Krista. Keď apoštol Ján pod vnúknutím Ducha Svetého poznal výšku, hĺbku a šírku otcovej lásky k hinúcemu ľudstvu, naplnila ho bázeň a úcta nemohol nájsť vhodné slová, ktorými by vyjadril veľkosť a nežnosť tejto lásky. Preto volal na svet, aby na ňu pozrel týmito slovami. Vidzte, akú lásku nám dal otec, aby sme sa volali deťmi božími a zmenimi. 1. Jánova 3.1 Akú hodnotu to dáva človeku? Prestúpením sa potomkovia človeka stávajú poddanými satana vierou v zmierujúcu obeď Krista sa deti Adamove môžu stať opäť deťmi Božími. Tým, že Kristus vzal na seba ľudskú prirodzenosť, pozdvihol hriešne ľudstvo. Ľudia padlí do hriechu sa spojením s Kristom skutočne môžu stať hodnými mena deti Božie. Taká láska nemá obdobu. Deti nebeského kráľa. Aké vzácne zasľúbenie. Aký námet pre najhlbšie úvahy? Neprekonateľná láska Božia k svetu, ktorý ho nemiloval. Pomyslenie na to pôsobí podmanivou mocou na dušu a privádza myseľ k podriadeniu sa Božej vôli. Čím viac premýšľame o Božom charaktere vo svetle kríža, tým lepšie vidíme milosrdenstvo, nehu a odpustenie spojené s právom a spravodlivosťou, a tým jasnejšie poznávame nespočetné dôkazy lásky ktorá je nekonečná. Tým viac poznávame nežný súcit, ktorý prevyšuje vrelú náklonosť, akú má matka k svojmu zanovitému dieťaťu. Druhá kapitola Hriešnik potrebuje Krista Človek bol pri svojom stvorení obdarený vznešenými schopnosťami a vyrovnanou mysľou. Bol dokonalou bytosťou a žil v súlade s Bohom. Jeho myšlienky boli čisté, jeho ciele sveté. Neposlušnosťou sa však tieto schopnosti porušili a namiesto lásky nastúpilo sebectvo. Prirodzenosť človeka sa prestúpením tak oslabila, že nebol schopný vlastnou silou odolať moci zla. Stal sa satanovým zajatcom a bol by ním zostal na veky, keby Boh nezasiahol. Pokušiteľovým úmyslom bolo zmariť plán, ktorý mal Boh pri stvorení človeka a naplniť zem biedou a skazou. A potom by na všetko toto zlo poukazoval ako na následok toho, že Boh stvoril človeka. Človek vo svojom bezhriešnom stave žil v radosnom spoločenstve s tým, v ktorom sú skryté všetky poklady múdrosti a známosti. Kolosanom 2.3 keď sa však dopustil hriechu, nenachádzal už radosť vo svetosti a snažil sa skryť pred Božou prítomnosťou. Taký je stav neobrodeného srdca aj dnes. Takéto srdce nie je v súlade s Bohom a nenachádza radosť v spojení s ním. Hriešnik by v Božej prítomnosti nemohol byť šťastný a necítil by sa dobre v spoločnosti svetých bytostí. Keby mu bolo dovolené vstúpiť do neba, neprinieslo by mu to pravú radosť. Duch nesebeckej lásky, ktorý tam vládne, každé srdce tam bije v súlade so srdcom večnej lásky, by v jeho duši nerozochvel rovnaký tón. Jeho myslenie, jeho záujmy, jeho pohnútky by boli úplne iné ako myslenie, záujmy a pohnútky bezriežných obyvateľov nebies bol by disharmonickým tónom v melódii neba. Nebo by pre neho bolo miestom utrpenia, túžil by sa ukryť pred tým, ktorý je svetlom neba a stredom jeho radosti. Nie je to svojvoľné rozhodnutie pána, ktoré bezbožným zamedzuje prístup do neba. Tí sa vylúčujú sami z bláženej spoločnosti vlastnou nespôsobilosťou. Sláva Božia by pre nich bola spaľujúcim ohňom, taký by uvítali smrť, aby mohli byť ukrytí pre tvárou toho, ktorý zomrel, aby ich vykúpil. Je pre nás nemožné, aby sme sa vlastnými silami vyslobodili z priepasti hriechu, do ktorej sme upadli. Naše srdcia sú skazené a my ich nemôžeme zmeniť. Kto môže vydať čisté z nečistého? Nikto. Pretože mysel tela je nepriateľstvom voči Bohu lebo sa nepodriaduje zákonu Božiemu, lebo sa ani nemôže podriadiť. Job 14.4, Rimanom 8.7 Výchova, vzdelanie, rozhodovanie a ľudské úsilie to všetko má uplatnenie v istej oblasti. Avšak tu sú neúčinné a bezmocné. Môžu spôsobiť zlepšenie v správaní, nemôžu však zmeniť srdce, Nemôžu očistiť zdroje, z ktorých pramení život. Musí zapôsobiť sila zvnútra. Musí prísť nový život zhora, aby sa človek obrátil od hriechu k svetosti. Touto silou je Kristus. Len jeho milosť môže oživiť umrtvené schopnosti duše a priviesť ju k Bohu, k svetosti. Spasiteľ povedal, ak sa niekto nenarodí znova, čo znamená kým človek nepríjme nové srdce nové túžby ciele a pohnútky ktoré vedú k novému životu nemôže vidieť kráľovstvo božie Jan 3:3 Predstava že je potrebné iba rozvíjať dobro ktoré je v človeku prirodzene je osudným omylom Ale telesný človek nechápe vecí ducha božieho lebo sú mu bláznoustvom a nemôže ich poznať, lebo sa majú duchovne posudzovať. Nediju sa, že som ti povedal, musíte sa narodiť znova. 1. Korintianom 2.14 Ján 3.7. O Kristovi je napísané. V ňom bol život. A ten život bol svetlom ľudí. Nie je to iného mena pod nebom ktoré by bolo bývalo dané niekomu medzi ľuďmi, v ktorom by sme mali byť spasení. Ján 1.4, skutky 4.12 Nestačí len vnímať lásku a dobrotivosť Božiu, nestačí vidieť zhovievavosť a otcovskú nežnosť Božej povahy. Nestačí chápať múdrosť a spravodlivosť Božieho zákona. Nestačí poznať, že je založený na väčšnej zásade lásky. Apoštol Pavol to všetko vedel, keď napísal. Súhlasím so zákonom, že je dobrý. Tak teda je zákon svetý, i prikázanie je sveté, i spravodlivé, i dobré. V úzkosti duše a v zúfalstve však dodáva. Ale ja som telesný, predaný pod hriech. Rimanom 7.16, 12.14 túžil po čistote, spravodlivosti, ktoré vlastnými silami nemohol dosiahnuť a preto volal. Biedný a človek. Kto ma vytrhne z tela tejto smrti? Rimanom 7.24 Takéto volanie vychádza z obťažených sredc vo všetkých krajinách a vo všetkých dobách. Pre všetkých je len jediná odpoveď. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Ján 1.29. Duch Boží sa snaží rôznymi obrazmi vystihnúť túto pravdu a osvetliť ju ľuďom, ktorí túžia zbaviť sa bremena viny. Keď Jakob utiekol z otcovského domu, kde sa dopustil hriechu tým, že podviedol svojho brata, bol obťažený pocitom viny. Opustený a vyvrhnutý, odlúčený od všetkého, čo mu bolo v živote drahé, trpel pomyslením, ktoré nad všetko ostatné ťažilo jeho dušu. Bol to strach, že spáchaný hriech ho odlúčil od Boha a že ho nebo opustilo. Vo svojom zármutku si ľahol na holú zem, aby si odpočinul. Okolo neho boli len pusté pahorky a nad hlavou nebo so žiariacimi hviezdami. Keď zaspal, jeho pohľad osvietilo zvláštne svetlo. Videl, ako z miesta, na ktorom ležal, vedie rebrík ako široké schodisko siahajúce až k samým bránam nebies, po ktorom vystupovali a zostupovali boží aniely a z otvoreného neba plného nádhery bolo počuť božský hlas prinášajúci útechu a nádej. Tak bol Jakob oboznámený s tým, čo uspokojilo potrebu a túžbu jeho duše so Spasiteľom s radosťou a vďačnosťou spoznal, že mu bola ukázaná cesta, na ktorej môže ako hriešnik nadviazať spojenie s Bohom. Tajomný rebrík vo sne predstavoval Ježiša, jediný prostriedok komunikácie medzi Bohom a človekom. Na tento príbeh Kristus narážal vo svojom rozhovore s Natanaelom, keď povedal – Uvidíte nebo otvorené a anielov božích vystupovať a zostupovať na syna človeka. Ján 1:52. Keď človek padol do hriechu, vzdialil sa Bohu. Zem sa oddelila od neba. Cez priepasť, ktorá vznikla medzi zemou a nebom, nemohlo byť spojenie. Ale skrze Krista je zem opäť spojená s nebesami. Svojimi zásluhami Kristus preklenul priepasť, ktorú spôsobil hriech, takže slúžiaci anieli môžu mať opäť spojenie s ľuďmi. Kristus spája padlého človeka v jeho slabosti a bezmocnosti s prameňom nekonečnej sily. Márne sú však sny človeka o pokroku, márne sú všetky snahy o zušľachtenie ľudstva, ak je zanedbávaný jediný zdroj nádeje a pomoci pre padlé ľudstvo. Každé dobré danie a každý dokonalý dar zostupuje zhora od Otca svetiel. Jakub 1:17. Pravá dokonalosť charakteru je len od Boha a jedinou cestou k Bohu je Kristus. On hovorí: Ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Ján 14:6. Boh túži po svojich pozemských deťoch láskou, ktorá je silnejšia ako smrť. Keď dal svojho syna, dal nám v jedinom dare celé nebo. Spasiteľov život, jeho smrť a jeho prihováranie sa za nás, služba anielov, prozby ducha, pôsobenie Otca na nebesiach skrze všetkých a všetko, neutíchajúci záujem nebeských bytostí, všetko to. Slúži pre vyslobodenie padlého človeka. Zamyslime sa nad obdivuhodnou obeťou, ktorá bola za nás prinesená. Pokúsme sa oceniť prácu a námahu, akú nebo vynakladá, aby zachránilo stratených a priviedlo ich späť do otcovho domu. Nemohli byť použité silnejšie pohnútky, nemohli byť nasadené mocnejšie prostriedky nesmierne odmeny za konanie dobra, radosť neba, spoločnosť anielov, spoločenstvo a láska Boha a jeho syna, pozdvihnutie a rozvoj všetkých našich síl na väčšie časy. Či to nie sú mocné pohnútky, ktoré nás povzbudzujú k tomu, aby sme zasvetili svoje srdcia plne službe nášmu stvoriteľovi a vykupiteľovi? A na druhej strane, Božie súdy vynesené a vykonané proti hriechu, nevyhnutná odplata, degradácia nášho charakteru a konečná záhuba, ako o tom jasne hovorí slovo Božie, nás varujú, aby sme neslúžili Satanovi. Môžeme si nevážiť Božiu milosť. Čo viac mohol Boh pre nás urobiť? Postavme sa do správneho vzťahu k tomu, ktorý nás miluje úžasnou láskou. Využíme prostriedky, ktoré nám Boh poskytuje, aby sme boli pretvorení na Jeho obraz a aby sme sa vrátili do spoločnosti slúžiacich anielov a obnovili súlad a spojenie s otcom a synom. 3. kapitola – Pokánie Ako sa človek stane spravodlivým pred Bohom? Ako sa hriešnik môže ospravedlniť? Jedine skrze Krista môžeme byť uvedení do súladu s Bohom, so svetosťou. Ako však máme prísť ku Kristovi? Mnohí kladú rovnakú otázku, akú vyslovovali ľudia kedysi na letnice, keď si uvedomili svoje hriechy a volali. Čo máme robiť? Apoštol Peter im na to odpovedal. Čiňte pokánie. Inokedy on nedlho na to povedal. A tak činte pokánie a obráte sa, aby sa vytreli vaše hriechy. Skutky 2:38:319. Pravé pokánie obsahuje úprimnú ľútosť nad hriechom a odvrátenie sa od hriechu. Hriechu sa nezriekneme, kým nespoznáme jeho hriešnosť. Ozajstná zmena v živote nenastane, kým sa od hriechu neodvrátime srdcom. Mnohí ľudia nechápu pravú podstatu pokánia. Sú zarmútení preto, že hrešili a dokonca robia určitú vonkajšiu nápravu, lebo sa obávajú, že im spáchané zlo prinesie utrpenie. To však nie je pokánie v biblickom zmysle slova. Takíto ľudia totiž nariekajú skôr nad utrpením ako nad hriechom samotným. Takto sa zarmútil aj Ezau, keď spoznal, že navždy stratil svoje prvorodenstvo. Balám, vystrašený anielom, ktorý mu stál v ceste, s vytaseným mečom uznal svoju vinu, aby nestratil život, avšak nebola v tom skutočná ľútosť nad riechom, ani obrátenie v zámeroch, ani odpor k zlu. Podobne Judáš Iškariotský, keď zradil svojho pána, zvolal Zhrešil som, z nevinnú krv. Matúš 27.4 Vedomie, že prepadol zatrateniu a hrozná vyhliadka budúceho súdu ho priviedli k takému vyznaniu. Následky, ktoré mali prísť, ho naplnili hrôzou. V jeho srdci však nebol hlboký srdcervúci žiel nad tým, že zradil nepoškvrneného syna Božieho a že zaprel svetého Izraelovho. Tiež faraón, keď trpel božími súdmi, uznal svoj hriech, aby unikol ďalšiemu trestu. Začal však znovu vzdorovať nebesiam, len čo rany skončili. Tí všetci nariekali nad následkami svojich hriechov, nelutovali však samotný hriech. Ak sa však srdce podá vplyvu ducha Božieho, prebudí sa svedomie a hriešnik postrehne niečo z hĺbky a svetosti Božieho zákona – základu vlády Božej na nebi i na zemi. Svetlo, ktoré osvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet, Ján 1.9, osvecuje aj tajné kúty srdca a zjavuje veci skryté v tme. Mysle a srdca sa zmocňuje presvedčenie o hriechu, Hriešnik cíti spravodlivosť Boha Jahveho a pociťuje strach, že sa objaví hriešný a nečistý pred tým, ktorý skúma srdcia. Vidí Božiu lásku, krásu svetosti, radosť čistoty, túži potom, aby bol očistený a aby sa znovu dostal do spoločenstva s nebom. Modlitba, ktorú vyslovil Dávid po svojom páde, ukazuje povahu pravého zármutku nad hriechom. Dávidovo pokánie bolo úprimné a hlboké. Nesnažil sa zľahčovať a ospravedlňovať svoju vinu. K modlitbe ho neviedla túžba uniknúť hroziacemu súdu. Dávid pochopil oblúdnu svojho prestúpenia, poznal, že jeho duša je poškvrnená, ošklivil sa mu jeho hriech. Nemodlil sa len za odpustenie, ale aj za čistotu srdca. Prahol po svetej radosti, ktorá pochádza z nevinnosti. Chcel byť znovu v súlade a spoločenstve s Bohom. Z hĺbky duše volal. Blahoslavený je ten, komu je odpustené prestúpenie, ktorého hriech je prikrytý. Blahoslavený človek, ktorému hospodin nepočíta neprávosti a v ktorého duchu není lsti. Žalm 32.1.2 Zmiluj sa nado mnou, ó Bože, podľa svojej milosti. Podľa množstva svojho milosrdenstva zahľaď moje prestúpenia, lebo ja znám svoje prestúpenia a môj hriech je vždycky predo mnou. Očisti ma od hriechu, izopom a budem čistý, umím ma a budem belší ako sneh. Stvor mi čisté srdce, ó Bože, a obnov priameho ducha v mojom vnútri nezavrhni ma spred svojej tváre a nevezmi odo mňa svojho svetého ducha. Navráť mi radosť svojho spasenia a podopri ma dobrovoľným duchom. Vytrhni ma z hriechov krvi, ó Bože, Bože môjho spasenia a môj jazyk bude s plesaním ospevovať Tvoju spravodlivosť. Žalm 51.3 až 16 Takéto pokánie nie je v dosahu našich síl. Môžeme ho získať len od Krista, ktorý vystúpil na výsosť a dal ľuďom dary. Práve v tom sa mnohí ľudia mýlia a preto sa pripravujú o pomoc, ktorú im chce Kristus poskytnúť. Domnievajú sa, že nemôžu prísť ku Kristovi, kým nevykonajú pokánie. Myslia si, že pokánie je prípravou pre odpustenie hriechov. Je pravda, že pokánie musí nastať pred odpustením hriechov, lebo len zlomené a skrúšené srdce pocíti potrebu spasiteľa. Musí však hriešnik čakať, kým neprežije pokánie, aby mohol prísť ku Kristovi? Je zamýšľané, neuskutočnené pokánie prekážkou medzi hriešnikom a spasiteľom? Biblia nikdy neučí, že hriešnik sa musí kajať skôr, než príjme Kristovo pozvanie. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Matúš 11:28 Je to práve liečivá moc vychádzajúca z Krista, ktorá vedie k pravému pokániu. Peter to objasnil Izraelitom, keď povedal: Toho Boh povýšil svojou pravicou na veľvodcu a spasiteľa, aby dal Izraelovi pokánie a odpustenie hriechov. Skutky 5:31 Nemôžeme sa vlastne ani kajať bez ducha Kristovho, ktorý vzbudzuje svedomie, práve tak, ako nemôžeme bez Krista získať odpustenie svojich hriechov. Kristus je zdrojom každého správneho podnetu. Len on môže vštepiť do srdca nepriateľstvo voči hriechu. Každá túžba po pravde a čistote, každé presvedčenie o našej hriešnosti je dôkazom, že na naše srdce pôsobí jeho duch. Ježiš povedal – a ja, keď budem povýšený od zeme, všetkých potiahnem k sebe. Ján 12:32. Kristus sa musí hriešníkovi zjaviť ako spasiteľ, ktorý pre hriechy sveta podstúpil smrť. A keď hľadíme na baránka Božieho na kríži Golgoty, začínajú sa v našej mysli odhaľovať tajomstvá vykúpenia a dobrota Božia nás vedie k pokániu svojou smrťou za hriešnikov prejavil Kristus lásku, ktorú nemožno pochopiť. A keď hriešnik hľadí na túto lásku, tá mu potvorí srdce, zapôsobí na mysel a vyvolá kajúcnosť v duši. Je pravda, že ľudia sa niekedy hambia za svoje hriešne skutky a vzdajú sa niektorých svojich zlozvykov skôr, než si vôbec uvedomia, že sú priťahovaní ku Kristovi. Kedykoľvek sa však pokúsia o reformu, kedykoľvek sa v nich prebudí túžba konať spravodlivo, sú k tomu vedení mocou Kristovou. Pôsobí na nich vplyv, ktorý si neuvedomujú, prebúdza sa v nich svedomie a ich vonkajší život sa mení. A keď ich Kristus pritiahne, aby sa pozreli na jeho kríž a prikázanie, hľadeli na toho, ktorého prebodli ich hriechy, prichádza do ich svedomia prikázanie. Odhalí sa im skazenosť ich života hlboko zakorenený hriech v duši. Začínajú chápať niečo zo spravodlivosti Kristovej a volajú: Čo je hriech, že sa pre vykúpenie hriešnika vyžaduje taká veľká obeď? Bola potrebná všetká tá láska, všetko toto utrpenie, všetko toto poníženie, aby sme nezahynuli, ale mali večný život? Hriešnik sa môže tejto láske brániť, môže sa vzpierať, aby ho Kristus k sebe nepritiahol. Ak sa však nebráni, bude pritiahnutý k Ježišovi. Poznanie plánu spasenia privedie hriešnika pod kríž v pokání a v zármutku nad svojimi hriechmi, ktoré spôsobili utrpenie drahého Syna Božieho. Tá istá božská sila, ktorá pôsobí v prírode, pôsobí tiež na srdcia ľudí vzbudzuje v nich nevýslovnú túžbu po niečom, čo nemajú. Túto túžbu nemôžu uspokojiť veci tohto sveta. Duch Boží pôsobí na ľudí, aby sa usilovali o také veci, ktoré jediné môžu dať pokoj a odpočinutie. Totiž o milosť Kristovu, o radosť, ktorá pochádza zo svetosti. Viditeľnými i neviditeľnými vplyvmi pôsobí náš spasiteľ bez prestania na ľudí, aby odviedol ich mysle od neuspokojivých hriešných pôžitkov k väčšným požehnaniam, ktoré môžu byť ich v ňom. Všetkým tým, ktorí sa márne snažia piť z deravých cisterien tohto sveta, je určené božské posolstvo. To žízni nech príde, a kto chce, nech berie vodu života zadarmo. Zjavenie 22.17 vy, ktorí v srdci túžite po niečom lepšom, než čo môže poskytnúť tento svet, vedzte, že táto túžba je hlas Boží, prehovárajúci k vám. Proste Boha, aby vám dal pokánie, aby vám zjavil Krista v jeho nekonečnej láske, v jeho dokonalej čistote. Spasiteľov život je skvelým príkladom zachovávania zásad Božieho zákona, lásky k Bohu a k človeku. Jeho život bol plný zhovievavosti a nesebeckej hlásky. Keď hľadíme na neho, keď padá na nás svetlo od nášho Spasiteľa, vtedy vidíme hriešnosť svojich srdc. Možno, že si nahovárame, ako si kedysi nahováral Nikodém, že náš život je spravodlivý, že náš morálny charakter je správny a myslíme si, že nemusíme pokorovať srdce pred Bohom ako bežný hriešnik. Keď však zasvieti svetlo vychádzajúce od Krista do našich srdc, uvidíme, aký sme nečistí, spoznáme sebeckosť svojich pohnútok, nepriateľstvo voči Bohu, ktoré poškvrnilo každý skutok nášho života. Potom si uvedomíme, že naša spravodlivosť je naozaj ako špinavé rúcho a že len krv Kristova nás môže očistiť od poškvrných hriechu a obnoviť naše srdcia na jeho obraz. Jediný lúč Božej slávy, jediný odles Kristovej čistoty, ktorý prenikne do duše, nám bolestne, zretelne ukáže každú nečistú škvrnu a odhalí deformáciu a porušenia ľudskej povahy. Vyjavuje neposvetené priania a túžby, neveru srdca, nečistotu pier. Hriešníkovi sa ukážu jeho skutky nevery, ktorými rušil boží zákon, a hriešnikov duch je zasiahnutý a pokorený prenikavým vplyvom ducha božieho. Hriešnik sa protiví sám sebe, keď hľadí na čistý, nepoškvrnený charakter Kristov. Keď prorok Daniel uvidel slávu, ktorá obklopovala nebeského posla, ktorý bol k nemu poslaný, premohol ho pocit vlastnej slabosti a nedokonalosti. Keď opisoval efekt tejto úžasnej scény, napísal: Nezostalo ani vo mne sily, a moja krása zmenila sa pri mne a porušila, a nezadržal som v sebe sily. Daniel 10.8 Duša takto zasiahnutá začne nenávidieť sebectvo, zoškliví si sebe lásku a bude sa snažiť skrze Kristovú spravodlivosť o čistotu srdca, ktoré je v súlade so zákonom Božím a s charakterom Krista. Apoštol Pavol píše, že podľa spravodlivosti v zákone, to znamená, pokiaľ ide o vonkajšie skutky, bol bezúhonný. Filipenom 3, keď však spoznal duchovný charakter zákona, videl sa ako hriešník. Posudzujúc podľa litery zákona, ako ho ľudia aplikujú na vonkajší život, sa hriechov nedopúšťal. Keď sa však pozrel do hĺbok svetých prikázaní a videl sa tak, ako ho vidí Boh, sklonil sa v pokore a vyznal svoju vinu slovami. Ja som kedysi žil bez zákona, ale keď prišlo prikázanie, hriech ožil... Ale ja som zomrel. Rímanom 10. Keď pochopil duchovnú povahu zákona, hriech sa objavil vo svojej pravej ohavnosti a apoštol hneď stratil sebavedomie. Boh nepokladá všetky hriechy za rovnako veľké. Podľa jeho kritéria je veľkosť viny odstupňovaná podobne ako podľa úsudku ľudí. Avšak aj keď je v očiach ľudí veľkosť toho alebo onho hriechu nepatrná, v Božích očiach nie je žiadny hriech malý. Úsudok človeka je neobjektívny, nedokonalý. Boh však posudzuje všetko tak, ako je to v skutočnosti. Opilcom sa opovrhuje a hovorí sa mu, že sa pre svoj hriech nedostane do neba. Avšak pícha, sebectvo a hrabivosť často zostávajú bez pokárhania. Pritom ide práve o hriechy, ktoré Boha obzvlášť urážajú, pretože sú v rozpore s milosrdenstvom, ktorým sa vyznačuje Božia povaha. V rozpore s onou nesebeckou láskou, ktorá panuje v nepadlom vesmíre. Ten, kto sa dopustil niektorého z ťažkých hriechov, môže mať pocit hamby a biedy a môže pocítiť potrebu Kristovej milosti. Pícha však nepociťuje túto potrebu a preto zatvára srdce pred Kristom a nekonečným požehnaním, ktoré prišiel udeliť. Úbohý publikán, ktorý sa modlil. Ó bože, buď milostivý nehriešnemu Lukáš 1813. Sa pokladal za veľmi hriešného a ostatní sa na neho tiež pozerali ako na hriešného. Pocitoval však svoju biedu a s bremenom viny a s hambou prichádzal pred Boha a prosil ho o odpustenie. Jeho srdce bolo otvorené pre ducha Božieho, aby v ňom mohol konať svoje blahodarné dielo a vyslobodiť ho z moci hriechu. Sebavedomá a samospravodlivá modlitba Farizia však oproti tomu ukázala, že jeho srdce je uzavreté pred vplyvom Ducha Svetého. Pretože bol vzdialený od Boha, nemal pocit vlastného poškvrnenia v kontraste s dokonalosťou božskej svetosti. Necítil potrebu ničoho a preto tiež nič nedostal. Keď uvidíte svoju hriešnosť, nečakajte, že sa napravíte sami. Koľko ľudí si myslí, že nie sú dosť dobrí, aby mohli prísť ku Kristovi? Myslíte si, že sa polepšíte vlastným úsilím? Môže snáď černoch zmeniť svoju kožu alebo leopard svoje škvrny? Tak aj vy. Či môžete robiť dobre, keď ste sa naučili robiť zle? Jeremiáš 13.23 Pomoc pre nás je jedine u Boha. Nesmieme čakať na silnejšie presvedčenie, na lepšiu príležitosť alebo na svetejšie momenty. Sami nemôžeme urobiť nič. Musíme prísť ku Kristovi taký, aký sme. Nech sa však nikto neklame myšlienkou, že Boh vo svojej veľkej láske a vo svojom milosrdenstve spasí aj tých, ktorí zavrhujú jeho milosť. Nesmierna hriešnosť prestúpenia sa môže spoznať len vo svetle kríža. Ak niekto tvrdí, že Boh je príliš dobrý na to, aby zatratil hriešnika, nech sa pozrie na Golgotu. Pre človeka nebola žiadna iná možnosť vykúpenia, pretože bez obeti na kríži bolo pre ľudský rod nemožné uniknúť poškvrňujúcej moci hriechu a vrátiť sa do spoločenstva svetých bytostí. Pretože bolo nemožné, aby ľudia znovu mali účasť na duchovnom živote, musel Kristus vzieť na seba vinu neposlušných hriešnikov a trpieť na miesto nich. Láska, utrpenie a smrť Božieho syna svedčí o obrovskom rozsahu hriechu. Ukazujú, že nie úniku z jeho moci ani nádeje na vyšší život bez toho, aby sme sa podali Kristovi. Zatvrdení sa niekedy ospravedlňujú tým, že hovoria o tzv. kresťanoch. Som rovnako dobrý ako oni. Oni nie sú vo svojom konaní o nič seba zapieravejší, triezvejší alebo rozvážnejší ako ja. Milujú radovánky a pôžitkárstvo práve tak ako ja. Chyby druhých tak používajú na ospravedlnenie neplnenia svojich povinností. Hriechy a nedostatky druhých však neospravedlňujú nikoho, lebo Pán nám nedal za vzor blúdiaceho, chybujúceho človeka. Za vzor nám bol daný nepoškvrnený syn Boží. Tí, ktorí sa sťažujú na nesprávny život údajných vyznávačov Krista, vy sami mali ukázať lepší život a lepší príklad. Ak majú takú vysokú predstavu o tom, aký má byť kresťan, nie je tým ich hriech ešte väčší? Vedia totiž, čo je správne a napriek tomu to odmietajú robiť. Vyvarujte sa odkladania a otálenia. Neodkladajte dielo zanechania svojich hriechov a hľadania pravej čistoty srdca skrze Ježiša. Práve v tomto zlyhali tisíce a tisíce ľudí na svoje väčné zatratenie. Nechcem tu hovoriť o tom, aký krátky a neistý je život. Ale je to strašné nebezpečenstvo, ktoré sa dostatočne nedocenuje, keď otáľame poslúchnuť hlas Ducha Svetého a radšej žijeme v riechu. Toto otáľanie je naozaj veľmi nebezpečné. Hriech, nech sa nám zdá akokoľvek malý, možno páchať len s rizikom väčšného zatratenia. To, čo nepremôžeme my, premôže nás a privodí našu skazu. Adam a Eva si nahovárali, že je nemožné, aby niečo také malicherné, ako je zjedenie zakázaného ovocia, mohlo mať také strašné následky, o akých hovoril Boh. Táto maličkosť však bola prestúpením nemenného a svetého Božieho zákona. Oddelila človeka od Boha a otvorila brány, ktorými prišla smrť a nevýslovná bieda na svet. Už celé tisíc ročia stúpa zo zeme k nebesiam neustály nárek a všetko stvorenstvo vzdychá a narieka v bolestiach a v biede pre neposlušnosť človeka. Samo nebo pocítilo následky vzbury človeka proti Bohu. Golgota tu stojí ako pamätník úžasnej obete, ktorá bola nevyhnutná k zmiereniu za prestúpenie Božieho zákona. Nepovažujme nikdy hriech za niečo triviálne. Každé jednotlivé prestúpenie, každé prehliadanie alebo zavrhnutie Kristovej milosti má na vás dopad. Hriechy zatvrdzujú srdce, oslabujú vôľu, otupujú rozum a robia vás nielen neochotnejšími, ale aj neschopnejšími uposlúchnuť nežné volanie Ducha Svetého. Mnohí ľudia umlčujú svoje prebudené svedomie myšlienkou, že môžu svoj zlý kurz zmeniť kedykoľvek sa rozhodnú, že sa môžu zahrávať s pozvaním milosti napriek tomu, že sú znova a znova napomínaní. Myslia si, že môžu zavrhovať ducha milosti, stavať sa na stranu Satana a potom vo chvíli krajnej núdze zmeniť svoj život. To však nie je také jednoduché. Skúsenosti a celoživotná výchova formujú charakter človeka tak dôkladne, že len málo ktorí sa potom chcú podobať Ježišovi. Aj jediná zlá charakterová črta, jediná hriešna túžba, ak ju trvalo prechovávame, napokon zneutralizuje všetku moc Evanielia. Každá hriešna záľuba posilňuje averziu človeka voči Bohu. Človek, ktorý prejavuje nevereckú opovážlivosť alebo apatickú ľahostajnosť božskej pravde, zožne to, čo sám zasial. V celej Biblii nie je strašnejšie varovanie pred zahrávaním sa zo zlom, než sú slová múdreho muža o tom, že hriešnik uviazne v povrazoch svojho hriechu. Príslovie 5.22 Kristus je ochotný vyslobodiť nás od hriechu, neznásilňuje však našu vôľu. A ak je naša vôľa ústavičným hrešením úplne naklonená zlu, ak si neželáme byť oslobodení, ak nechceme prijať jeho milosť, čo ešte môže pre nás urobiť? Sami sa zničíme vytrvalým odmietaním jeho lásky. Hľa, teraz je čas práve príhodný. Hľa, teraz deň spasenia. 2. Korintianom 6.2 dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc. Židom 3.78. Človek hľadí na to, čo je pred očami, ale hospodin hľadí na srdce, 1. Samuelova 16, 7, na ľudské srdce s jeho rozporu plnými pocitmi radosti a žiaľu, na blúdiace, zanovité srdce, v ktorom sídli toľko nečistoty a klamu. Boh pozná jeho pohnútky, jeho skutočné úmysly a zámery. Len chodte k nemu so svojím srdcom, aj keď je celé poškvrnené. Otvorte jeho komnaty pred vševidiacim okom do Korán a zvolajte slovami žalmistu. Preskúmaj ma, silný Bože, a poznaj moje srdce. Skúz ma a poznaj moje myšlienky a víc, či je vo mne nejaká zlá cesta a veď ma cestou väčnosti. Žalm 139, 23, 24. Mnohí ľudia si osvojujú akési rozumové náboženstvo, akúsi formu zbožnosti, pričom ich srdce nie je očistené. Modlite sa takto. Stvor mi čisté srdce, o oh Bože, a obnov priameho ducha v mojom vnútri. Žalm 51.12 Zachádzajte úprimne so svojou dušou, Buďte takí svedomitý a vytrvalí, ako by bol v stávke váš pozemský život. Tento boj o čistotu medzi Bohom a vami musí byť rozhodnutý pre väčnosť. Falošná nádej sama o sebe vás privedie do záhuby. Študujte Božie slovo s modlitbou, toto slovo vám ukazuje v zákone Božom a v živote Kristovom veľké zásady svetosti, bez ktorých nikto neuvidí pána, Židom 12.14, presvieča o hriechu a jasne ukazuje cestu spasenia. Venujte mu pozornosť ako hlasu Božiemu, ktorý prehovára k vašej duši. Keď spoznáte oblúdnosť hriechu, keď uvidíte, aký naozaj ste, neprepadnite zúfalstvu. Kristus prišiel na svet práve preto, aby spasil hriešnikov. Nemusíme zmierovať Boha so sebou, ale o aká úžasná láska Boh v Kristovi zmieril svet so sebou. 2. Korintianom 5:19 Boh sa uchádza svojou nežnou láskou o srdcia svojich blúdiacich detí. Žiadny pozemskí rodičia nemajú toľko trpezlivosti s chybami a slabosťami svojich detí, ako Boh s tými, ktorých chce zachrániť. Nikto nemôže zaobchádzať s prístupníkom nežnejšie. Žiadne ľudské ústa nikdy neprosili zblúdilého nežnejšie ako Boh. Všetky jeho zasľúbenia, všetky jeho varovania sú len prejavom nevýslovnej lásky. Keď k vám prichádza Satan a snaží sa vám nahovoriť, že v skutočnosti ste veľkými hriešnikmi, vzhliadnite k svojmu vykupiteľovi a hovorte o jeho zásluhách. Pohľad do jeho svetla vám prinesie pomoc. Priznajte svoje hriechy, ale nepriateľovi povedzte. Kristus Ježiš prišiel na svet spasiť hriešnikov, 1. Timoteovi 1.15., a že môžete byť spasení jeho nenapodobiteľnou láskou. Ježiš položil Šimonovi otázku o dvoch dlžníkoch. Jeden dlhoval svojmu pánovi malú sumu, druhý veľmi veľkú sumu. Pán však odpustil dlh obom. Kristus sa potom Šimona opýtal, ktorý z týchto dvoch dlžníkov bude svojho pána milovať viac. Šimon odpovedal: Ten, ktorému viacej odpustil. Lukáš 7:43 my všetci sme veľkí hriešnici, ale Kristus zomrel, aby nám mohlo byť odpustené. Zásluhy Kristovej obete sú dostatočné na to, aby ich predložil Otcovi za nás. Tí, ktorým odpustil najviac, budú ho milovať najviac a budú stáť najbližšie k jeho trónu a budú ho velebiť za jeho veľkú lásku a nekonečnú obeď. Až vtedy, keď plne pochopíme Božiu lásku, si najlepšie uvedomíme hriešnosť hriechu. Keď vidíme dĺžku záchranného lana, ktoré nám bolo spustené z výsosti, keď trochu pochopíme väčšinu obeď, ktorú za nás Kristus priniesol, zmekne nám srdce v nehe a kajúcnej skrúšenosti. Štvrtá kapitola Vyznanie Tomu, kto prikrýva svoje prestúpenia, nepovedie sa šťastne, ale ten, kto vyzná a zanechá, dôjde milosrdenstva. Príslovie 28.13 Podmienky, za ktorých možno získať Božiu milosť, sú jednoduché, spravodlivé a rozumné. Pán od nás nevyžaduje, aby sme kvôli odpusteniu hriechov podstupovali nejaké utrpenia, Nemusíme podnikať dlhé a únavné púte alebo vykonávať bolestivé pokánie, aby sme si tým zaistili Božie milosrdenstvo alebo tým odčinili svoje prestúpenie. Avšak ten, kto vyzná a zanechá svoj hriech, dostane milosrdenstvo. Apoštol píše: Vyznávajte si jeden druhému hriechy a modlite sa druh za druhá, aby ste boli uzdravení. Jakub 5:16 Vyznajte svoje hriechy Bohu, ktorý jediný vám ich môže odpustiť a svoje poklesky jeden druhému. Ak si urazil svojho priateľa alebo blížneho, musíš si priznať svoju chybu a jeho povinnosťou je zo srdca ti odpustiť. Potom musíš žiadať o odpustenie Boha, pretože brat, ktorého si zranil, je Božím vlastníctvom a ak ho zraňuješ, hrešíš tým proti jeho stvoriteľovi a vykupiteľovi. Prípad je predložený jedinému pravému prostredníkovi, nášmu slávnemu veľkňazovi, ktorý bol pokúšaný vo všetkom, podobne nám, bez riechu, a ktorý súcití s našimi slabosťami, Židom 4.15, a môže nás očistiť od každej škvrny neprávosti. Tí, ktorí doposiaľ nepokorili svoje srdcia pred Bohom a neuznali svoju vinu, ešte nesplnili prvú podmienku prijatia. Ak sme ešte nezažili pravé pokánie, ak sme v pravej pokore srdca so skrúšeným duchom nevyznali svoje hriechy a nezošklivili si svoju neprávosť, potom sme ešte opravdivo neprosili o odpustenie hriechu. A ak sme ešte neprosili, nenašli sme pokoj Boží. Jediný dôvod, prečo sa nám nedostáva odpustenie minulých hriechov, je, že nie sme ochotní pokoriť svoje srdcia a splniť podmienky slova pravdy. V tejto záležitosti nám písmo dáva jasné pokyny. Význanie hriechov, či je verejné alebo osobné, má byť úprimné, má byť vykonané slobodne. Nemá byť od hriešnika vymáhané. Nesmie byť tiež urobené prostoreko a ľahkomyselne a nesmie byť vynútené od tých, ktorí si neuvedomujú strašnú povahu hriechu. Len význanie, ktoré vychádza z hĺbky nášho vnútra, nájde cestu k Bohu, ktorý je plný väčšného zľutovania. Žalmista hovorí, Hospodin je blízky tým, ktorí sú skrúšeného srdca a tých, ktorí sú zdrteného ducha zachráni. Žalm 34.19 Pravé vyznanie má vždy konkrétny charakter a obsahuje priznanie si jednotlivých hriechov. Hriechy môžu byť takej povahy, že majú byť vyznané len Bohu. Iné hriechy majú byť vyznané tým, ktorým ublížili alebo spôsobili újmu. A môžu byť tiež hriechy verejnej povahy a tie by mali byť vyznané verejne. Každé vyznanie by však malo byť konkrétne a vecné a malo by priznávať hriechy, ktorými sme sa previnili. Za dní proroka Samuela Izraeliti zblúdili a odpadli od Boha. Trpeli následkami svojich riechov, lebo stratili vieru v Boha. Prestali dôverovať jeho mocnému a múdremu vedeniu národa. Prestali sa spoliehať na Boha, že svoju vec obháji a ubráni. Odvrátili sa od veľkého vládcu vesmíru a zatúžili po takej vláde, akú mali národy, ktoré žili okolo nich avšak pokoj našli, až keď urobili toto význanie. Pridali sme ku všetkým svojim hriechom i toto zlé, že sme si žiadali kráľa. 1. Samuelova 12.19 Museli vyznať práve ten hriech, z ktorého boli usvedčení. Nevďačnosť opanovala ich duše a odlúčila ich od Boha. Význanie nebude Bohom prijaté bez úprimného pokánia a bez osobnej reformy. V živote musia nastať rozhodné zmeny. Všetko, čo Boha uráža, musí byť odstránené. To je dôsledok pravého zármutku nad hriechom. To, čo musíme urobiť z našej strany, je jasne povedané. Umite sa, očistite sa, odstránte zlobu svojich skutkov spred mojich očí, prestaňte zle robiť. Účte sa dobre robiť, hľadajte súd, dopomáhajte utlačenému k právu, súdte súd siroty, zastante sa práva vdovy. Izaiáš 1.16.17 Keď navráti bezbožník zálohu, to, čo vzal násilne, nahradí a bude chodiť v ustanoveniach života nerobiac neprávosti, istotne bude žiť, nezomrie. Ezechiel 33.15. Apoštol Pavol píše o pokáni toto. Lebo hľa, práve to, že ste sa boli zarmútili podľa Boha, akú veľkú vám to spôsobilo snahu. Bačo? Koľkú obranu, koľkú nevôľu, koľkú bázeň, koľkú túžbu, koľkú horlivosť a pomstu. Vo všetkom ste preukázali, že ste čistí vo veci. 2. Korintianom 7.11. Keď hriech umrtví mravné cítenie, priestupník už nevníma nedostatky svojho charakteru a ani si neuvedomuje hrôzu zla, ktoré pácha. Akým sa nepoddá presvedčujúcej moci Ducha Svetého, zostáva k svojim hriechom čiastočne slepý. Jeho význania nie sú úprimné a skutočné. Ku každému priznaniu viny pridáva ospravedlnenie svojho činu a vyhlasuje, že keby nebolo istých okolností, nikdy by nespáchal to či ono za čo je karhaný. Keď Adam a Eva jedli zo zakázaného ovocia, naplnila ich hamba a strach. Najprv mysleli len na to, ako svoj hriech ospravedlniť a ako uniknúť hroziacemu trestu smrti. Keď sa ich hospodin pýtal na ich hriech, Adam sa vo svojej odpovedi pokúsil zvaliť vinu šťastí na Boha a šťastí na Evu. Žena, ktorú si mi dal, aby bola so mnou, tá mi dala zo stromu a jedol som. Žena zvalila vinu na hada. Povedala, had ma zviedol a jedla som. 1. Mojžišová 3. 12. 13. Prečo si stvoril hada? Prečo si pripustil, aby vstúpil do raja? Tieto nevypovedané otázky obsahovali ich ospravedlnenie hriechu, čím zodpovednosť za ich pád zvaľovali na Boha. Duch seba ospravedlňovania pochádza od otca lži a prejavil sa potom vo všetkých synoch a dcérach adamových. Vyznania tohto druhu nie sú vyvolané pôsobením ducha božieho, a preto nie sú Bohom akceptovateľné. Pravé pokánie vedie človeka k tomu, že nesie svoju vinu sám a prizná sa k nej bez klamu a pokritectva. Ako úbohý publikán, ktorý nepozdvihol ani svoje oči k nebesiam, taký človek zvolá: O Bože, buď milostivý nehriešnemu! Lukáš 18:13 Všetci, ktorí priznajú svoju vinu, budú ospravedlnení, lebo Ježiš bude za každého kajúcnika prosiť, odvolávajúc sa na svoju krv. Príklady pravého pokánia a pokorenia, ktoré sú obsiahnuté v slove Božom, zjavujú pravého ducha vyznania, v ktorom nie je výhovorky za hriech ani snaha o seba ospravedlňovanie. Pavol sa nesnažil obhajovať. Vykresluje svoj hriech v najtemnejších farbách a nesnaží sa zmenšiť svoju vinu. Píše. Mnoho zo svätých som ja pozatváral do žalárov, dostanúc splnomocnenie od najvyšších kňazov a keď ich zabíjali, dával som proti nim hlas a po všetkých synagógach som ich často trestal a nútil som rúhať sa a náramne zúriac proti nim prenasledoval som až i do vonkajších miest cudých. Skutky 26:10:11 Neváha vyhlásiť, že Kristus Ježiš prišiel na svet spasiť hriešnikov, z ktorých prvý som ja. 1. Timoteovi 1.15 Pokorné a skrúšené srdce, naplnené pravou ľútosťou, ocení Božiu lásku a cenu obete na Golgote. Ako keď syn priznáva milujúcemu otcovi svoju vinu, tak pravý kajúcnik prináša všetky svoje hriechy pred Boha. Je napísané – keď vyznávame svoje hriechy, verný je a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. 1. Jánova 1.9 5. kapitola Zasvetenie Božie zasľúbenie znie. Budete ma hľadať a nájdete. Keď sa po mne budete dopytovať celým svojim srdcom. Jeremiáš 29.13 Bohu je nutné podriadiť celé srdce, inak v nás nemôže nastať zmena, ktorá by nás obnovila na jeho obraz. Svojou prirodzenosťou sme odsudzení od Boha. Duch Svetý opisuje náš stav nasledovnými slovami. Mŕtvi vo svojich previneniach a vo svojich hriechoch. Celá hlava je nemocná a celé srdce neduživé. Od spodku nohy až povrch hlavy není na ňom celého miesta zdravého. Satan nás drží vo svojej pasci. Boli sme lapení od neho robiť jeho vôľu. Efeským 2.1. Izajáš 1.5.6 2. Timoteovi 2.26. Boh nás chce vyliečiť, vyslobodiť. To si však vyžaduje úplnú premenu obnovu celej našej prírodzenosti. Musíme sa úplne podriadiť Pánovi. Boj s vlastnými ja je tým najväčším zápasom, ktorý človek bojuje. Vzdať sa vlastného ja, podriadiť všetko Božej vôli, si vyžaduje veľké úsilie. Človek sa však najprv musí podriadiť Bohu, než sa môže obnoviť v svetosti. Vláda Božia nie je, ako sa nám Satan snaží nahovoriť, založená na slepej podriadenosti, na nerozumnom ovládaní, ale dovoláva sa rozumu a svedomia slovami poďte a rozumne sa pozhovárajme. Izaiáš 1.18 Pozýva stvoriteľ bytosti, ktoré stvoril. Boh neznásilňuje vôľu stvorených bytostí. Nemôže prijať pocty, ktoré mu nedávame radi a dobrovoľne. Vynútené podriadenie by bránilo všetkému skutočnému rozvoju mysle alebo povahy a urobilo by z človeka obyčajný automat, to nie je úmyslom Stvoriteľa. Boh si praje, aby človek, koruna jeho Stvoriteľského diela, dosiahol najvyšší možný vrchol rozvoja. Ukazuje nám najskvelejšie požehnanie, cez ktoré nás chce previesť svojou milosťou. Pozýva nás, aby sme sa mu odovzdali, aby v nás mohol konať svoju vôľu. Na nás záleží, aby sme sa rozhodli, či chceme byť vyslobodení z otroctva hriechu, aby sme mohli zdieľať slávnu slobodu synov Božích. Keď sa odovzdávame Bohu, musíme sa nutne vzdať všetkého, čo by nás od Neho oddelovalo. Preto spasiteľ zdôrazňuje. Tak teda každý z vás, kto sa nezrieka všetkého, čo má, nemôže byť môjim učeníkom. Lukáš 14.33 Musíme sa vzdať všetkého, čo odvádza srdce od Boha. Modlou mnohých je mamon, láska k peniazom, túžba po majetku je zlatá reťaz, ktorou sú pripútaní k Satanovi. Iní bažia po popularite a svetských podstách. Modlou iných je život v sebeckom pohodlí bez akejkoľvek zodpovednosti. Tieto otrocké putá je však nutné pretrhnúť. Nemôžeme patriť polovice Bohu a polovice svetu nie sme Božími deťmi, ak nie sme nimi úplne. Sú ľudia, ktorí tvrdia, že slúžia Bohu, zatiaľ čo sa spoliehajú len na svoju vlastnú silu poslúchaní jeho zákona, vo vytváraní správneho charakteru a v snahe zaistiť si spasenie. Na ich srdcia nepôsobí vedomie Kristovej lásky, iba sa snažia plniť povinnosti kresťanského života ako niečo, čo od nich vyžaduje Boh, aby získali nebo. Takéto náboženstvo je bezcenné. Ak prebýva v srdci Kristus, človek je taký naplnený jeho láskou a radosťou z jeho spoločenstva, že bude k nemu ľnúť. Pri rozjímaní o Kristovi zabudne na seba. Láska k Ježišovi sa stane podnetom k činnosti. Tí, ktorí pociťujú bezhraničnú Božiu lásku, sa nepýtajú, čo stačí na splnenie Božích požiadaviek. Nepýtajú sa na najnižšie kritérium, ale usilujú o dokonalý súlad s vôľou svojho vykupiteľa. Z opravdivou túžbou sa vzdávajú všetkého a prejavujú záujem, ktorý zodpovedá cene cieľa, ku ktorému smerujú. Vyznávanie Krista bez takejto hlbokej lásky sú iba prázdne reči, len suchá formalita, ťaživé otrocké jarmo. Máte pocit, že odovzdať všetko Kristovi je príliš veľká obeď? Položte si otázku, čo dal Kristus za mňa? Syn Boží dal všetko život, lásku a podstúpil utrpenie za naše vykúpenie. A je možné, aby sme mu my, ktorí sme nehodní takej veľkej lásky, nedali tiež svoje srdcia. V každom okamihu svojho života príjmame požehnanie jeho milosti a preto nemôžeme plne pochopiť lobku nevedomosti a biedy, z ktorej nás zachránil môžeme vzhliadať k tomu, ktorého ukrižovali naše hriechy a napriek tomu pohrdať jeho láskou a obeťou. Môžeme pri pohľade na nekonečné poníženie pána slávy reptať, že naša cesta k väčšnému životu vedie bojom a seba ponížením. Mnohé pyšné srdce sa pýta, prečo sa musím kajať a pokoriť skôr, ako si môžem byť istý, že ma Boh príjme. Pozrite na Krista, bol bez hriechu, ba čo viac, bol kniežaťom nebies, ale kvôli človeku sa stal hriechom, aby zachránil ľudstvo. Počítaný bol s priestupníkmi, kým on niesol hriech mnohých a primlúval sa za priestupníkov. Izaiáš 53.12 Čoho sa však vlastne vzdávame, keď sa vzdávame všetkého? Len srdca poškvrneného hriechom, aby ho Ježiš očistil svojou krvou, a zachránil ho svojou nevýslovnou láskou. Napriek tomu ľudia považujú za ťažké vzdať sa všetkého. Hambím sa, keď o tom počujem hovoriť. Hambím sa o tom písať. Boh od nás nežiada, aby sme sa vzdali niečoho, čo slúži k nášmu dobru. Všetkým, čo robí Boh, sleduje blaho svojich detí. Kiež by všetci, ktorí si ešte nevyvolili Krista, došli k poznaniu, že Kristus im môže ponúknuť niečo oveľa lepšie, než o čo usilujú sami. Človek sám pácha najväčšie bezprávie a dopúšťa sa najväčšej nespravodlivosti voči sebe, keď zmýšľa a koná proti Božej vôli. Nemôžno nájsť skutočnú radosť na ceste, ktorú zakazuje ten, ktorý vie, čo je pre nás najlepšie a ktorý chce len dobro pre svoje stvorenie. Cesta prestúpenia je cesta biedy a skazy. Je milné sa domnievať, že Boh sa raduje z utrpenia svojich detí. Celé nebo má záujem o šťastie človeka. Náš nebeský otec nezatvára dvere radosti pred žiadnou zo svojich stvorených bytostí. Božie požiadavky nás vyzývajú, aby sme sa vyvarovali len takých vecí, ktoré prinášajú utrpenie a sklamanie, a ktoré nám zatvárajú dvere k šťastiu a do neba. Vykupiteľ sveta príjima ľudí takých, akí sú, so všetkými ich potrebami, nedokonalosťami a slabosťami. Kristus nás svojou krvou nielen očistí od hriechu a vykúpi nás, ale uspokojí srdcia všetkých, ktorí vzali na seba jeho jarmo a nesú jeho bremeno. Chce dať pokoj a odpočinutie všetkým, ktorí k nemu prichádzajú pre chlieb života. Vyžaduje od nás, aby sme plnili len tie povinnosti, ktoré povedú naše kroky k najvyššej bláženosti, ktorú neposlušní nemôžu nikdy dosiahnuť. Pravý radostný život človeka spočíva v tom, že v nás žije Kristus, nádej slávy. Mnohí sa pýtajú, ako sa mám odovzdať Bohu. Chceš sa mu odovzdať, si však mravne slabý, si v zajatí pochybností a si ovládaný zvykmi svojho hriešného života. Tvoje sľuby a predsa vzatia sú ako laná pletené z piesku. Nedokážeš ovládať svoje myšlienky, svoje popudy a city. Nedodržal si sľuby a nesplnil si záväzky a to podkopáva tvoju dôveru vo vlastnú úprimnosť a vyvoláva v tebe pocit, že Boh ťa nemôže prijať. Nemusíš však zúfať. Musíš len pochopiť, čo je pravá sila vôle. Vôľa je riadiaca moc v ľudskej prírodzenosti moc rozhodovania, moc voľby. Všetko závisí na správnom nasadení vôle. Boh dal človeku schopnosť rozhodovať sa a je na ľuďoch, aby ju využívali. Nemôžeš zmeniť svoje srdce, nemôžeš dať Bohu sám od seba city svojho srdca. Môžeš sa však rozhodnúť, že mu budeš slúžiť môžeš dať Bohu svoju vôľu. On potom bude v tebe pôsobiť. Chcenie i činenie pre jeho záľubu. Filipanom 2.13 Tak sa celá tvoja prírodzenosť dostane pod vládu ducha Kristovho. Tvoje city sa sústredie na Krista. Tvoje myšlienky budú v súlade s ním. Túžba pozbožnosti a svetosti je sama o sebe správna, ale ak ostane len pri nej, je k ničomu. Mnohí budú zatratení, pretože len dúfajú a túžia stať sa kresťanmi. Nedospejú k tomu, aby podriadili svoju vôľu Bohu. Ešte sa nerozhodli stať sa kresťanmi. Skrze správne používanie vôle sa môže úplne zmeniť tvoj život. Ak podriadiš svoju vôľu Kristovi, spojíš sa s mocou, ktorá je nad všetkými pánstvami a mocami. Získaš silu z hora, aby si bol pevný a tak stálym odovzdávaním sa Bohu budeš môcť žiť nový život, totiž život vo viere. 6. kapitola Viera a prijatie Keď je tvoje svedomie prebudené Duchom Svetým, spoznávaš do určitej miery zlo hriechu, jeho moc, jeho vinu, jeho biedu a hľadíš na neho s odporom. Cítiš, že hriech ťa oddeluje od Boha, že si v zajatí moci zla. Čím viac sa snažíš vymaniť, tým viac si uvedomuješ svoju bezmocnosť. Tvoje pohnútky sú nečisté, aj tvoje srdce je nečisté. Poznávaš, že tvoj život je plný sebectva a hriechu. Túžiš, aby ti bolo odpustené, aby si bol očistený a vyslobodený. Čo môžeš urobiť, aby bol v súlade s Bohom, aby si mu bol podobný? Potrebuješ pokoj. Mať odpustenie nebies, pokoj a lásku v sebe. Nemôžno ho kúpiť za peniaze. Nemožno ho získať rozumom. Nedá sa k nemu dospieť múdrosťou. Nemôžeš dúfať, že si ho zaopatríš vlastným úsilím. Boh ti ho však ponúka ako dar. Bez peňazí a bez platu. Izaiáš 55.1 Je tvoj, ak len vystrieš ruku a uchopíš ho. Pán hovorí, keby boli vaše hriechy ako šarlát, budú biele ako sneh keby boli červené ako červec, dvakrát farbení, budú ako vlna. Izahiaš 1.18. A dám vám nové srdce a nového ducha. Dám do vášho vnútra. Ezechiel 36.26. Vyznal si svoje hriechy a v srdci si ich odmietol. Rozhodol si sa odovzdať Bohu. Teraz choď k nemu a žiadaj ho, aby zmil tvoje hriechy a dal ti nové srdce. Potom ver, že to urobí, lebo to zasľúbil. Za svojho pozemského života nám Ježiš dal nasledujúce poučenie. Ak nám Boh zasľúbil nejaký dar, musíme pevne veriť, že nám ho dá a bude naším vlastníctvom. Ježiš uzdravoval ľudí a liečili choroby, keď verili v jeho moc. Pomáhal im vo veciach, ktoré mohli vidieť na vlastné oči a povzbudzoval tak ich dôveru v seba, že im pomôže vo veciach, ktoré nemôžu vidieť, viedli k viere vo svoju moc odpúšťať hriechy. Jasne to povedal pri uzdravení ochrnutého muža. Ale aby ste vedeli, že syn človeka má moc na zemi odpúšťať hriechy, potom povedal ochrnutému, vstaň, vezmi svoje ležisko a choď domov. Matúš 9.6 Podobne sa vyjadril aj evanilista Ján, ktorý písal o Kristových zázrakoch. Ale toto je napísané na to, aby ste verili, že Ježiš je Kristus, Syn Boží a aby ste veriac mali život v Jeho mene. Ján 20.31 Táto jednoduchá biblická správa o tom, ako Ježiš uzdravil chorého, nás učí tomu, ako aj my máme veriť v Spasiteľa, aby nám odpustil hriechy. Všimnime si príbeh o ochrnutom Bethesde. Trpiaci úbožiak bol bezmocný, už 38 rokov nepohol svojimi údmi. Ježiš mu však prikázal, vstaň, vezmi svoje ležisko a choď. Chorý mohol povedať, pane, ak ma chceš uzdraviť, poslúchnem tvoje slovo. Neurobil tak. Uveril Kristovmu slovu. Uveril, že bol uzdravený a i hneď sa zdvihol. Chcel chodiť a preto chodil. Konal podľa slova Kristovho a Boh mu dal silu. Bol uzdravený. Ako hriešnik si na tom podobne, Nemôžeš očiniť svoje minulé hriechy, nemôžeš zmeniť svoje srdce a sám sa stať svetým. Boh však sľubuje, že to všetko pre teba urobí skrze Krista. Ver v toto zasľúbenie. Vyznaj svoje hriechy a odovzdaj sa Bohu. Chceš mu slúžiť. Ak to urobíš, Boh určite splní svoje zasľúbenie. Ak veríš v toto zasľúbenie, ak veríš, že je ti odpustené a že si očistený, Boh to vykoná. Si uzdravený práve tak, ako Kristus dal ochrnutému silu, aby chodil, keď uveril, že bol uzdravený. Je to tak, ak tomu veríš. Nečakaj, až pocítiš, že si uzdravený, ale povedz hneď. Verím tomu, že to tak je. Nie preto, že to cítim, ale preto, že to Boh zasľúbil. Ježiš povedal. Všetko, za čokoľvek modliac sa prosíte, verte, že dostanete a bude vám. Marek 11:24. Toto zasľúbenie má jednu podmienku. Musíte sa modliť podľa Božej vôle. Vôľou Božou je očistiť nás od hriechu, učiniť nás Božími deťmi a umožniť nám žiť svetým životom. Preto smieme prosiť o tieto požehnania, veriť, že ich dostaneme a ďakovať Bohu za to, že sme ich už dostali. Je našou výsadou, že môžeme ísť k Ježišovi, byť očistení a stáť pred zákonom bez hamby a výčitiek. A tak teraz už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Rimanom 8.1 O teraz už nepatríte sebe, boli ste draho vykúpení. Vediac, že nie porušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom ste vykúpení, ale drahocenou krvou, ako bezvadného a nepoškvrneného baránka Krista. 1. Petrová 1.18.19 Týmto jednoduchým činom, že si uveril Bohu, Duch Svetý splodil v tvojom srdci nový život. Si ako dieťa zrodené v Božej rodine a Boh ťa miluje tak, ako miluje svojho syna. Keď si sa teraz odovzdal Ježišovi, neodstupuj, neoddeluj sa od Neho, ale vyznávaj každý deň, som Kristov, jemu som sa zasvetil. Pros ho, aby ti dal svojho ducha a uchoval ťa svojou milosťou keďže si sa odovzdal Bohu a uveril, že si sa stal Božím dieťaťom, má žiť stále v ňom. Apoštol Pavol píše, ako ste prijali Krista Ježiša pána, tak v ňom chodte. Kolosanom 2.6 Niektorí ľudia majú pocit, že musia najprv prejsť skúšobnou dobou a dokázať pánovi, že sa už polepšili, než budú môcť žiadať o jeho zasľúbené požehnanie. Smú však žiadať o Božie požehnanie už teraz. Potrebujú Božiu milosť, Kristovho ducha, aby im pomohol v slabostiach, lebo inak nemôžu odolávať zlu. Ježiš chce, aby sme k nemu prišli takí, akí sme, hriešní, bezmocní, závislí. Smieme prísť so všetkými svojimi slabostiami, so svojou pochabosťou, so svojou hriešnosťou a padnúť k jeho nohám v ľútosti. Vo svojej sláve nás objíme rukami svojej lásky, obviaže naše rany a očistí nás od každej nečistoty tisíce ľudí sa v tom mília. Neveria, že Ježiš im odpustí osobne, individuálne. Neberú Boha za slovo. Výsadou všetkých, ktorí splnia podmienky, je vedieť, že odpustenie sa štedro vzťahuje na každý hriech. Prestaň pochybovať, že Božie zasľúbenia sú určené aj pre teba. Sú pre každého kajúceho priestupníka. Sila a milosť sú nám poskytované skrze Krista a slúžiaci anieli ich prinášajú každému veriacemu človeku. Nikto nie je taký hriešny, aby nemohol nájsť silu, čistotu a spravodlivosť Ježišovi, ktorý zomrel za všetkých. Kristus čaká, aby z hriešnikov mohol sňať ich poškvrnené, hriechom znečistené rúcha a odiať ich do bieleho rúcha svojej spravodlivosti. Nabádaj ich k životu, nie k smrti. Boh s nami nejedná tak, ako jednajú smrtelní ľudia medzi sebou. Jeho myšlienky sú plné milosrdenstva, lásky a najnežnejšieho súcitu. Hovorí: Nech opustí bezbožný svoju cestu a nešlachetný človek svoje myšlienky a nech sa navráti k Hospodinovi a zľutuje sa nad ním a k nášmu Bohu, lebo je hojný odpustiť. Zahladím tvoje prestúpenia ako hustý oblak a ako mrákavu tvoje hriechy. Izaiáš 55:7, 44:22 lebo nemám záľuby v smrti zomierajúceho, hovorí pán hospodin. Obráte sa teda a žite. Ezechiel 18.32 Satan je vždy pripravený olúpiť nás o požehnané Božie uistenie. Chcel by v človeku uhásiť každú iskru nádeje a každý lúč svetla, ale nesmieš mu to dovoliť. Nenačúvaj pokušiteľovi, ale povedz, Ježiš zomrel, aby som ja mohol žiť. Miluje ma a nechce, aby som zahynul mám súcitného nebeského otca a hoci som zneužil jeho lásku a premrhal požehnanie, ktoré mi udelil, vstanem a pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu Oče, zhrešil som proti nebu i pred tebou, takže už viacej nie som hoden volať sa tvojim synom. Učiň ma ako jedného zo svojich nájomníkov. Podobenstvo ti ukazuje, ako bol stratený syn prijatý. A ešte keď bol ďaleko, Uvidel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom. A bežal a padol mu okolo krku a boskával ho. Lukáš 15, 18, 20. Avšak ani toto podobenstvo, nech je akokoľvek dojemné, nedokáže vyjadriť nekonečný súcit nebeského otca. Pán povedal skrze svojho proroka. A milujem ťa väčšnou láskou, preto ti ústavične činí milosť. Jeremiáš 31, aj keď je hriešnik ešte ďaleko odcovho domu a premrháva svoje statky v cudzej krajine, odcovo srdce po ňom práhne. Každá túžba po návrate k Bohu, ktorá sa v srdci blúdiaceho prebúdza, je nežný hlas Ducha Božieho, ktorý ho presvieča, prosí a priťahuje k láskavému srdcu jeho otca. Môžeš mať ešte pochybnosti, ak máš pred sebou štedré zasľúbenia Biblie? Môžeš veriť tomu, že ak úbohý hriešnik túži po návrate a chce zanechať svoje hriechy, že by mu pán neoblobne zabránil, aby prišiel v kajúcnosti k jeho nohám? Preč s takými myšlienkami? Nie je nič škodlivejšie pre tvoju dušu, než mať takú predstavu o našom nebeskom Otcovi. Boh nenávidí hriech, ale miluje hriešnika a dal sám seba v osobe Krista, aby všetci, ktorí chcú, mohli byť spasení a mali väčšinú blaženosť v kráľovstve slávy. Mohol použiť presvedčivejšie alebo nežnejšie slova, než aké použil, aby vyjadril svoju lásku k nám. On hovorí, či azda zabudne žena na svoje nemluvňa, aby sa nezľutovala nad plodom svojho života. Ale aj keby oni zabudli, ja na teba nezabudnem. Izaia 49.15 Pohliadni hore, ty, ktorý pochybuješ, ktorý si zmalomyselnený. Ježiš žije a je našim prostredníkom. Ďakuj Bohu za to, že dal svojho drahého syna a pros ho, aby jeho smrť za teba nebola zbytočná. Duch Svetý ťa pozýva dnes. Príď k Ježišovi s celým svojim srdcom a môžeš ho žiadať o jeho požehnanie. Ak čítaš Božie zasľúbenia, pamätaj, že sú vyjadrením nevýslovnej lásky a milosrdenstva. Veľké srdce nekonečnej lásky priťahuje k hriešnikovi bezmedzný súcit. V Kristovi máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov. Efežanom 1:7. Áno, len ver, že Boh je tvojim pomocníkom. Chce obnoviť svoj mravný obraz v človeku. Ak sa priblížiš k Nemu s vyznaním a skajúcnosťou, priblíži sa k Tebe s milosťou a odpustením. 7. kapitola Skúška učeníctva Ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Staré pominulo, hľa, všetko je nové. 2. Korintianom 5.17 Človek možno nedokáže udať presný čas a presné miesto svojho obrátenia, alebo opísať sled okolností, ktoré viedli k jeho obráteniu. To však nedokazuje, že nie je obrátený. Kristus povedal Nikodémovi, Vietor, kam chce, tam veje. A čuješ jeho zvuk, ale nevieš odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je to s každým, kto sa narodil z ducha. Ján 3.8. Vietor je neviditeľný, ale jeho pôsobenie sa dá jasne vidieť a cítiť. Taký je duch Boží vo svojom pôsobení na ľudské srdcia. Táto oživujúca sila, ktorú ľudské oko nemôže uzrieť, plodí v človeku nový život, vytvára novú bytosť podľa obrazu Božieho. Kým však duch pôsobí v tichosti a nepozorovanie, výsledky jeho pôsobenia sú zjavné. Ak srdce bolo obnovené duchom Božím, život túto skutočnosť dosvedčí. Aj keď nemôžeme urobiť nič preto, aby sme zmenili svoje srdcia alebo aby sme sa dostali do súladu s Bohom, aj keď sa vôbec nemôžeme spoliehať na seba alebo na svoje dobré skutky, náš život odhalí, či v nás prebýva Božia milosť. Zmena sa prejaví v povahe, vo zvykoch, v jednaní. Ukáže sa jasný, zretelný rozdiel medzi tým, aký sme boli predtým a aký sme teraz. Povaha sa neprejavuje príležitostnými dobrými skutkami alebo občasnými zlými činmi, ale tendenciou zvykových slov a činov. Je pravda, že vonkajšia náprava v správaní môže nastať aj bez obnovujúcej moci Kristovej. Túžba po vplyve a úcte druhých môže viesť k usporiadanému životu. Sebaúcta nás môže viesť k tomu, že sa vyhýbame tomu, čo sa javí ako zlé. Aj sebecké srdce môže konať šlachetné skutky. Podľa čoho potom zistíme, na čej strane sme? Kto ovláda naše srdce? Kým sa zaoberajú naše myšlienky? O kom radi hovoríme? Komu patria naše najvrúcnejšie city a naše najlepšie sily? Ak sme Kristovi, naše myšlienky sa upínajú k nemu a aj naše city smerujú k nemu. Všetko, čo máme a čím sme, je zasvetené jemu. Túžime byť podľa jeho obrazu, prejavovať jeho ducha, konať jeho vôľu a vo všetkom mu robiť radosť. Tí, ktorí sa stanú novými stvoreniami v Kristovi Ježišovi, budú niesť ovocie ducha, ktorým je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrodivosť, Vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. Galatianom 5:22-23. Prestanú sa prispôsobovať starým žiadostiam, ale vierou v Syna Božieho budú kráčať v jeho šlapajach, odzrkadľovať jeho charakter a budú sa očistovať tak, ako je aj on čistý. Veci, ktoré kedysi nenávideli, teraz milujú. A to, čo kedysi milovali, teraz nenávidia. Pišní a sebavedomí sa stávajú tichými a pokornými srdcom. Nadutí a povýšeneckí sa stávajú úprimnými a nenápadnými. Zopilca sa stane triezvy, zozhýralca človek čistý. Človek opúšťa márnivé zvyky a spôsoby sveta. Kresťan nebude vyhľadávať vonkajšie ozdoby, ale jeho okrasou bude skrytý človek srdca v neporušiteľnosti krotkého a tichého ducha. 1. Petrová, 3. 4. Pravé pokánie nie je možné dokázať inak len tak, že pôsobí osobnú reformu. Ak hriešnik obnoví svoj sľub Bohu, ak vráti, čo ukradol, ak vyzná svoje hriechy, ak miluje Boha a svojich blížných, tak si môže byť istý, že prešiel zo smrti do života. Ak prídeme ako blúdiace a hriešne bytosti ku Kristovi a ak sa staneme účastníkmi jeho odpúšťajúcej milosti, vytriskne z nášho srdca láska, Každé bremeno nám bude ľahké, pretože jarmo, ktoré na nás kladie Kristus, je ľahké. Povinnosť sa stane potešením, obeď radosťou. Cestu, ktorá sa predtým zdala byť zahalená tmou, osvietia lúče slnka spravodlivosti. Krása Kristovho charakteru sa prejaví v jeho nasledovníkoch. Jeho záľubou bolo činiť vôľu Božiu. Láska k Bohu a horlivosť pre slávu Božiu bola rozhodujúca moc v živote nášho spasiteľa. Láska skrášľovala a zušľachtovala všetky jeho činy. Láska pochádza od Boha. Neposvetené srdce ju nemôže zrodiť a vydať. Možno ju nájsť len v srdci, kde vládne Ježiš. My milujeme Jeho, pretože On prvý miloval nás. 1. Janova 4.19 V srdci obnovenom Božou milosťou je láska hnacou silou konania – mení povahu, ovláda pohnútky, riadi emócie, prekonáva nepriateľstvo a zušľachťuje city. Keď je táto láska v srdci, skrášľuje život a má zjemňujúci vplyv na naše okolie. Sú dva omily, pred ktorými sa musia Božie deti, predovšetkým tie, ktoré práve začali veriť v Božiu milosť, zvlášť chrániť. Prvým omylom, o ktorom už bola zmienka, je spoliehanie sa človeka na vlastné skutky a na to, čo môže nimi urobiť. Viera, že nimi sa človek môže uviezť do súladu s Bohom. Ten, kto sa pokúša stať sa svetým vlastnými skutkami, dodržiavaním zákona, pokúša sa o nemožné. Všetko, čo človek môže vykonať bez Krista, je poškvrnené sebectvom a hriechom. Len milosť Kristova skrze vieru nás môže učiniť svetými. Druhý, nie menej nebezpečný omyl je, že viera v Krista oslobodzuje človeka od zachovávania Božieho zákona, že jedine vierou sa stávame účastníkmi Kristovej milosti a že naše skutky nemajú s našim vykúpením nič spoločné. Všimnite si však, že poslušnosť nie je len vonkajší prejav, ale služba lásky. Boží zákon je vyjadrením samotnej Božej prirodzenosti, je stelesnením veľkej zásady lásky a preto je základom Božej vlády na nebi i na zemi. Ak sú naše srdcia novostvorené na obraz Boží, ak je v duši vštepená božská láska, je možné, aby sa Boží zákon neprejavil v živote? Ak je zásada lásky vštepená do srdca, ak je človek obnovený podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril, je splnené zasľúbenie novej zmluvy. Dám svoje zákony na ich srdcia a napíšem ich na ich mysle. Židom 10:16: A ak je zákon zapísaný do srdca, nebude formovať život? Poslušnosť, služba a oddanosť lásky je pravým znamením učedníctva. Tak hovorí písmo, lebo toto je tá láska Božia, aby sme zachovávali jeho prikázania. Kto hovorí, znám ho a jeho prikázania nezachováva, je lhár. A v tom nie je pravdy. 1. Jánova 5.3.2.4. Namiesto toho, aby viera oslobodzovala človeka od poslušnosti, je to viera a len viera, ktorá nás robí účastníkmi Kristovej milosti, ktorá nás uschopňuje praktizovať poslušnosť. Spásenie nezískame svojou poslušnosťou, pretože spásenie je bezplatný boží dar, ktorý príjmame vierou ale poslušnosť je ovocím viery. A viete, že sa on ukázal na to, aby sňal naše hriechy a hriechu v ňom niet. Nikto, kto zostáva v ňom, nehreší a nikto, kto hreší, ho nevidel ani ho nepoznal. 1. Janova 3.5.6 To je pravé skúšobné kritérium. Ak zostávame v Kristovi, ak v nás prebýva láska Božia, naše city, naše myšlienky, naše úmysly a naše činy budú v súlade s vôľou Božou, ako je vyjadrená v prikázaniach Svetého Božieho zákona. Dieťatká, nech vás nikto nezvedie. Ten, kto činí spravodlivosť, je spravodlivý, tak ako je on spravodlivý. 1. Janova 3.7 Spravodlivosť je vymedzená normou Božieho svetého zákona, ako je vyjadrený v desiatich prikázaniach daných na Sinaji domnelá viera v Krista, ktorá tvrdí, že človek bol zbavený povinností poslúchať Boha, nie je vierou, ale opovážlivosťou. Lebo ste milosťou spasení skrze vieru. Ale viera, keď nemá skutkov, je mŕtva sama v sebe. Efežanom 2.8, Jakub 2.17 Ježiš povedal o sebe predtým, ako prišiel na zem – činiť Tvoju vôľu, môj Bože, si želám a Tvoj zákon je v mojich vnútornostiach. Žalm 49 A predtým, než vystúpil na nebesia, povedal Ja som ostríhal prikázania svojho otca a zostávam v jeho láske. Ján 15.10 Sveté písmo hovorí A potom známe, že sme ho poznali, keď zachovávame jeho prikázania – ten, kto hovorí, že zostáva v ňom, je povinný, ako on chodil, i sám tak chodiť. 1. Jánova 2, 3. 6. Pretože aj Kristus trpel za nás, zanechajúc nám príklad, aby sme nasledovali jeho šlapaje. 1. Petrova 2, 21. Podmienka väčšného života je dnes taká istá, ako bola vždy. Taká, aká bola v raji pred pádom našich prvých rodičov. Dokonalá poslušnosť Božieho zákona, dokonalá spravodlivosť. Keby bol väčší život udeľovaný za nižších podmienok, bolo by ohrozené šťastie celého vesmíru. Otvorila by sa cesta pre hriech, ktorý by sa so všetkou biedou a žiadom stal nesmrteľným. Adam pred svojim pádom si mohol vytvoriť spravodlivý charakter poslušnosťou Božieho zákona. Avšak on v tom zlyhal a pre jeho hriech sa naša prirodzenosť stala padlou, takže sami nedokážeme byť spravodliví keďže sme hriešní a nesvetí, nemôžeme dokonale poslúchať svetý zákon. Nemáme vlastnú spravodlivosť, s ktorou by sme mohli splniť požiadavky Božieho zákona. Kristus však pre nás pripravil východisko. Žil na zemi uprostred tých istých skúšok a pokušení, akými musíme čeliť aj my. Žil bezriešným životom. Zomrel za nás a teraz nám ponúka, že vezme naše hriechy a dá nám svoju spravodlivosť. Ak sa mu odovzdáš, ak ho príjmeš za svojho spasiteľa, budeš vďaka nemu považovaný za spravodlivého, nech bol tvoj život akokoľvek hriešný. Kristov charakter stojí na mieste tvojho charakteru a Boh ťa príjma tak, ako keby si nezrešil. A navyše, Kristus zmení srdce. Prebýva v tvojom srdci vierou. Vierou musíš udržiavať toto spojenie s Kristom a denne musíš podriadovať svoju vôľu jemu. Ak tak budeš robiť, on bude v tebe pôsobiť chcenie i činenie pre svoju záľubu. Potom smieš povedať, život, čo teraz žijem v tele, žijem vo viere Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Galatianom 2.20 Podobné slová povedal Ježiš svojim učeníkom. Lebo nie ste to vy, ktorí hovoríte, ale vášho Otca Duch, ktorý hovorí vo vás. Matúš 10.20 ak pôsobí v tebe Kristus, budeš prejavovať rovnakého ducha a konať rovnaké dobré skutky, skutky spravodlivosti a poslušnosti. Nemáme v sebe nič, čím by sme sa mohli chváliť. Nemáme dôvod na povyšovanie sa. Náš jediný dôvod nádeje je v Kristovej spravodlivosti, ktorá je nám pripočítaná a v tej, ktorú praktizuje Duch Svetý v nás a skrze nás. Ak hovoríme o viere, je tu určitý rozdiel, ktorý je potrebné mať na pamäti. Existuje istý druh viery, ktorý sa úplne líši od pravej viery. Existencia a moc Božia, ako aj pravda slova Božieho, sú fakty, ktoré nemôže poprieť ani Satan a jeho zástupy. Biblia hovorí, že aj démoni veria a trasú sa, Jakub 2.19, avšak toto nie je viera. Pravá viera je len tam, kde je nielen viera v Božie slovo, ale aj podriadenie vôle Bohu, kde je mu podané srdce, kde sú k nemu uprené city. Je to viera, ktorá pôsobí skrze lásku a očistuje dušu. Takouto vierou sa obnovuje srdce na Boží obraz. A srdce, ktoré v neobnovenom stave nie je podané zákonu Božiemu a v skutočnosti ani nemôže byť, sa teraz raduje z jeho svetých prikázaní a bolá spolu so žalmistom. Ako veľmi milujem tvoj zákon. Každého dňa je on mojim premýšľaním. Žalm 119.97 A spravodlivosť zákona sa naplňa v nás, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Rimanom 8.1 Sú takí, ktorí okúsili odpúšťajúcu lásku Kristovu a ktorí naozaj túžia byť Božími deťmi, avšak uvedomujú si, že ich charakter je nedokonalý, že ich život nie je bez nedostatkov a ľahko zapochybujú, či ich srdcia sú obnovené Duchom Svetým. Takým by som chcela povedať. Neprepadajte zúfalstvu, nenechajte sa odradiť. Často budeme musieť pre svoje nedostatky a chyby padnúť a plakať pri Ježišových nohách. Nesmieme však podľahnúť malomyselnosti. Aj keď nás premôže nepriateľ, nie sme stratení. Boh nás neopustí a nezavrhne. Kristus je po pravici Božej a prihovára sa za nás. Milovaný učeník Ján napísal, toto vám píšem na to, aby ste nezhrešili. A keby niekto zhrešil, máme prímulcu u Otca, Ježiša Krista Spravodlivého. 1. Janova 2.1 a nezabúdajte na Kristove slová, lebo sám Otec vás má rád. Ján 16.27 Chce nás znovu prijať, chce vo vás vidieť obraz svojej čistoty a svetosti. Ak mu to dovolíte, ten, ktorý započal vo vás dobré dielo, ho aj dokoná a zachová až do dňa Ježiša Krista. Modlite sa vrúcnejšie, verte plnšie. Keď prestávame veriť vlastnej sile, verme tým viac moci nášho vykupiteľa a potom budeme velebiť toho, ktorý je spasením našej tváre. Čím viac sa približujete k Ježišovi, tým viac nedostatočný si budete pripadať vo vlastných očiach, lebo vaše vnímanie bude jasnejšie a vaše nedokonalosti budete vnímať v ostrom a jednoznačnom kontraste voči Ježišovej dokonalej povahe. To je dôkaz, že satanové z vody strácajú svoju moc a že oživujúci vplyv Božieho ducha vás prebúdza. V srdci, ktoré si neuvedomuje svoju hriešnosť, nemôže prebývať hlboká láska k Ježišovi. Človek premenený Kristovou milosťou obdivuje Ježišovu božskú povahu. Ak však nevidíme svoju mravnú deformáciu, je to neklamný dôkaz, že ešte nevnímame krásu a vznešenosť Kristovu. Čím menej si myslíme o sebe, tým viac oceňujeme nekonečnú čistotu a láskavosť nášho Spasiteľa. Pohľad na vlastnú hriešnosť nás núti vzhľadať k tomu, ktorý nám môže odpustiť. A keď sa človek, uvedomujúci si svoju bezmocnosť, chopí Krista, on sa mu zjaví vo svojej moci. Čím viac nás náš pocit potreby vedie k nemu a k slovu Božiemu, tým vznešenejší pohľad budeme mať na Kristovú povahu a tým plnšie budeme odzrkadľovať jeho obraz. 8. kapitola Rast do Kristovej plnosti Zmena srdca, skrze ktorú sa stávame Božími deťmi, sa v Biblii nazýva narodenie. Táto zmena je tiež prirovnávaná k uklíčeniu dobrého semena zasiatého hospodárom. Podobne tí, ktorí sa práve obrátili ku Kristovi, sú ako priam teraz zrodené nemluvniatka. 1. Petrova 2.2 Aby rástli, Efežanom 4.15 K dospelosti mužov a žien v Kristovi Ježišovi a ako dobré semeno zasiate na poli majú rásť a majú prinášať plody. Izaiáš hovorí, že budú ich volať dubmi spravodlivosti, sadením hospodinovým, aby bol oslávený. Izaiáš 61.3 Obrazy z prírody sú použité preto, aby sme mohli ľahšie pochopiť tajomné pravdy duchovného života. Ani všetka múdrosť a obratnosť človeka nedokáže vytvoriť život, čo je len v najmenšej veci v prírode. Rastliny alebo zvieratá môžu žiť len skrze život, ktorý im dal sám Boh. Práve tak aj duchovný život v srdciach ľudí sa môže zrodiť len skrze život vdýchnutý Bohom. Kým sa človek nenarodí z hora, nemôže mať účasť na živote, ktorý prišiel dať Kristus. Ako je to so životom, tak je to aj s rastom. Len Boh vytvorí z púčika kvet a z kvetu plod. Jeho mocou sa semeno vyvíja a donáša najprv bylinu, potom klas a potom plné ovocie v klase. Marek 4.28 A prorok Hozeáš hovorí o Izraeli, že bude kvitnúť ako lalia, ožijú ako obilie a sami budú kvitnúť ako vinič. Hozeáš 14.5.7 a Ježiš nás vyzýva, aby sme si všimli lalie ako rastú. Pozri Lukáš 12:27. Rastliny a kvety nerastú vďaka vlastnému opatrovaniu, starostlivosti a úsiliu, ale tým, že prijímajú od Boha to, čo im k životu poskytuje. Dieťa nemôže vlastnou starostlivosťou alebo silou vyrásť ani opiať. A práve tak aj my si nemôžeme vlastnou starostlivosťou alebo úsilím zabezpečiť duchovný rast. Rastlina i dieťa rastú tým, že prijímajú zo svojho okolia to, čo im slúži k životu, vzduch, slnečný svit a potravu. Tým, čím sú tieto dary prírody pre živočíchy a rastliny, tým je Kristus pre tých, ktorí v Neho veria. On je ich väčným svetlom, slnkom a štítom. Izahia 60.19, Žalm 84.12 bude Izraelovi ako rosa, zostúpi ako dážd na pokôs. Hozea 14.5, žalm 72.6 On je živá voda, Jan 4.14 On je chlebom Božím, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. Jan 6.33 v neprekonateľnom dare, ktorým bol Boží syn, obklopil Boh celý svet atmosférou milosti, ktorá je práve taká skutočná ako vzdušný obal, ktorý obklopuje Zemeguľu. Všetci, ktorí sa rozhodnú dýchať túto životodarnú atmosféru, budú žiť a rásť do dospelosti mužov a žien v Kristovi Ježišovi. Ako sa kvet obracia k slnku, aby mu jeho žiarivé lúče dopomohli k kráse a súmernosti, tak sa máme my obracať k slnku spravodlivosti, aby na nás žiarilo svetlo nebies, aby sa náš charakter rozvinul na Kristovu podobu. Ježiš učí to isté, keď hovorí Zostaňte vo mne a ja vo vás. Ako letoraz nemôže niesť ovocie sám od seba, keby nezostal na viniči, tak ani vy, keby ste nezostali vo mne. Bezo mňa nemôžete nič robiť. Ján 15, 4, Aby ste mohli žiť svetým životom, ste práve tak závisli na Kristovi, ako je výhonok závislý na kmeni, aby mohlo rásť a prinášať ovocie. Ak ste otrhnutí od Krista, nemáte život. Nemáte silu, aby ste odolali pokušeniu alebo rástli v milosti a svetosti. Ak v ňom zostávate, budete môcť prospievať. Ak budete čerpať život z Krista, neuschnete ani nezostanete bez ovocia budete ako strom zasadený nad potokmi vody. Mnohí si myslia, že časť práce musia vykonať sami. Spoliehajú sa na Krista, že im odpustí hriechy, ale potom sa pokúšajú žiť správne vlastným úsilím. Každý takýto pokus musí stroskotať. Ježiš hovorí, bezo mňa nemôžete nič robiť. Náš rast milosti, naša radosť, naša užitočnosť, to všetko úplne závisí na našom spojení s Kristom v milosti budeme rásť, ak budeme v spoločenstve s ním každý deň, každú hodinu, ak budeme zostávať v ňom. Kristus je nielen pôvodcom našej viery, ale aj dokonávateľom. Kristus je prvý a posledný a navždy živý. Má byť s nami nielen na začiatku a na konci našej cesty, ale pri každom našom kroku. Dávid k tomu hovorí, vždy si predstavujem hospodina pred sebou, lebo je po mojej právici, aby som sa nepohol. Žalm 16.8 Pýtaš sa, ako môžem zostávať v Kristovi? Rovnako, ako keď si ho prijal prvýkrát. A tak teda, ako ste prijali Krista Ježiša pána, tak v ňom chodte. A spravodlivý bude žiť z viery. Kološanom 2.6, Židom 10.38 Odovzdal si sa Bohu, aby si bol celý jeho, aby si mu slúžil a poslúchal ho a prijal si Krista za svojho spasiteľa. Sám si nemohol odčiniť svoje hriechy alebo zmeniť svoje srdce keď si sa však odovzdal Bohu, veríš, že toto všetko pre teba urobil pre Kristove zásluhy. Vierou si sa stal Kristovým vlastníctvom a vierou máš v ňom rásť, tým, že budeš dávať a že budeš príjmať. Musíš dať všetko, svoje srdce, svoju vôľu, svoju službu, musíš sa dať Bohu celý, aby si poslúchol všetky jeho nariadenia. A musíš tiež všetko prijať, Krista, ktorý je plnosťou všetkého požehnania, aby prebýval v tvojom srdci, aby bol tvojou silou, tvojou spravodlivosťou, tvojím väčšným pomocníkom, aby ti dal silu k poslušnosti. Zasveď sa Bohu hneď ráno. Nech je to tvoja prvá činnosť. Modli sa. Príjmi ma, Pane, celého ako svoje vlastníctvo. Kladiem všetky svoje plány k tvojim nohám. Použi ma dnes vo svojej službe. Zostaň vo mne a daj, aby som celé svoje dielo dokonal v tebe. Tak sa modli každodenne. Každé ráno sa zasveď Bohu pre ďalší deň, Predlož mu všetky svoje plány, aby svojou prozretelnosťou určil, ktoré sa majú uskutočniť a ktoré nie. Takto môžeš každý deň vkladať svoj život do Božích rúk a tvoj život sa bude stále viac a viac utvárať podľa Kristovho života. Život v Kristovi je život pokoja. Možno v ňom nie je nejaké citové vzrušenie, ale mala by v ňom byť trvalá pokojná dôvera. Nespoliehaš sa na seba, ale na Krista – Tvoja slabosť sa spája s jeho silou, tvoja nevedomosť s jeho múdrosťou, tvoja krehkosť s jeho vytrvalosťou a silou. Nesmieš sa teda pozerať na seba. Nesmieš myslieť na seba, ale pozeraj na Krista. Premýšľaj o jeho láske, o kráse a dokonalosti jeho povahy. Kristus v seba zaprení, Kristus v pokorení, Kristus v čistote a svetosti. Kristus vo svojej nevýslovnej láske. To sú námety na rozímanie. Len vtedy, ak miluješ Krista, ak ho napodobňuješ, ak sa na neho plne spoliehaš, meníš sa na jeho podobu. Ježiš hovorí, zostaňte vo mne, Ján 15.4. Tieto slová vyvolávajú predstavu odpočinutia, stability, dôvery. Pozýva nás, poďte ku mne a ja vám dám odpočinutie. Matúš 11.28. Slová žalmistu vyjadrujú tú istú myšlienku spočiň v hospodinovi a čakaj na neho. A Izaiáš nám dáva uistenie. V útíšení sa a v dúfaní bude vaša sila. Žalm 37.7, Izaiáš 30.15 Toto odpočinutie však nie je založené na nečinnosti, lebo v spasiteľovom pozvaní je zasľúbenie o odpočinutí spojené s výzvou k práci. Vezmite moje jarmo na seba a nájdete odpočinutie. Matúž 11.29 Srdce, ktoré plne odpočíva v Kristovi, pracuje pre Krista najúprimnejšie a najhorlivejšie. Ak sa myseľ zaoberá vlastným ja, odvracia sa od Krista, zdroja sily a života. Práve preto sa Satan stále snaží odviesť našu pozornosť od spasiteľa a zabrániť spojeniu a spoločenstvu človeka s Kristom. Snaží sa odviezť našu myseľ k svetským radovánkam, životným starostiam, ťažkostiam a bolesti, nedostatkom druhých ľudí alebo k vlastným chybám a nedokonalostiam. Nedaj sa oklamať jeho trikmi. Mnohí z tých, ktorí sú naozaj svedomití a ktorí chcú žiť pre Boha, veľmi často zvedie k tomu, že premýšľajú o svojich chybách a slabostiach a tým, že ich oddelí od Krista, dúfa, že nad nimi zvíťazí. Nemali by sme sa preto sústrediť na seba a nemali by sme žiť v úzkosti a strachu, či budeme spasení. To všetko nás odvracie od zdroja sily. Zver starostlivosť o seba Bohu a dôveruj mu. Hovor a rozmýšľaj o Ježišovi. Dovoľ, aby sa v ňom stratilo tvoje ja. Odlož všetky pochybnosti, zapuď všetok strach. Hovor spolu s Apoštolom Pavlom. Žijem už nie ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo teraz žijem v tele, žijem vo viere Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Galatianom 2.20 Nájdi odpočinutie v Bohu. On dokáže uchovať to, čo si mu zveril. Ak sa vložíš do jeho rúk, on ťa zachráni a vyvedie viac ako víťaza skrze toho, ktorý ťa miluje. Keď Kristus vzal na seba ľudskú prírodzenosť, pripútal k sebe ľudstvo putom lásky, ktoré nemôže pretrhnúť žiadna sila, iba rozhodnutie samotného človeka. Satan nás stále pokúša a podnecuje, aby sme toto puto pretrhli, aby sme sa rozhodli odlúčiť od Krista. Práve preto tu musíme bdieť, zápasiť, modliť sa aby nás nič nezlákalo k tomu, aby sme si zvolili iného pána, pretože toto rozhodnutie môžeme vždy urobiť. Avšak majme náš zrak stále upretý na Krista a On nás bude chrániť. Ak hľadíme na Ježiša, sme v bezpečí. Nič nás nemôže vytrhnúť z Jeho ruky. Ak vzliadame stále k Nemu, meníme sa na ten istý obraz od slávy v slávu, ako od ducha pánov Ho. 2. Korintianom 3.18 Takto získali prví učeníci podobu drahého spasiteľa. Keď títo učeníci počuli Ježišove slová, cítili, že ho potrebujú. Hľadali ho, našli a nasledovali. Boli s ním v dome, pri stole, v izbe a na poli. Boli s ním ako žiaci s učiteľom. Každodenne prijímali z jeho úst poučenie o svetej pravde. Hľadeli na neho ako služobníci na svojho pána, aby sa naučili svoje povinnosti. Títo učeníci boli ľudia, ktorí podliehali rovnakým biedam a trpeli podobným ako my. Jakub 5.17 Viedli rovnaký boj s hriechom ako my. Potrebovali rovnakú milosť ako my, aby mohli žiť svetým životom. Ani Ján, milovaný učeník, ktorý najviac odzrkadloval podobu drahého spasiteľa, nevlastnil prirodzenú krásu charakteru. Bol nielen nadmieru priebojný a ctižiadostivý, ale aj impulzívny a citlivý, keď ho niekto ranil. Keď mu však bola predstavená božská povaha Krista, uvidel svoje nedostatky a toto poznanie ho pokorilo. Síla a trpezlivosť, moc a nežnosť, vznešenosť a pokora, ktoré videl v každodennom živote syna Božieho, naplňali jeho dušu obdivom a láskou. Každý deň bolo jeho srdce priťahované bližšie ku Kristovi, až v láske k svojmu majstrovi sa budol na seba jeho citlivý, vznetlivý a ctižiadostivý temperament ustúpil pred pôsobením formujúcej Kristovej moci a oživujúci vplyv Ducha svätého obnovil jeho srdce. Moc Kristovej lásky spôsobila zmenu jeho charakteru. Toto je istý výsledok spoločenstva s Ježišom. Ak Kristus prebýva v srdci, mení sa celá povaha od základu. Kristov duch a jeho láska zjemňujú srdce, podmaňujú dušu, poznášajú myšlienky a prijania k Bohu a nebesiam. Keď Kristus vstúpil na nebo, v jeho nasledovníkoch stále zostal pocit jeho prítomnosti. Bola to osobná prítomnosť plná lásky a svetla. Ježiš, spasiteľ, ktorý s nimi kráčal a hovoril a ktorý sa s nimi modlil, ktorý poskytoval ich srdciam nádej a útechu, bol od nich vzatý na nebesia, kým z jeho úst zaznievalo posolstvo pokoja. A keď ho prijal zástup anielov, začuli učeníci ešte zvuk jeho hlasu, ktorý povedal Ahľa, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Matúš 28.20 Kristus vystúpil na nebesia v ľudskej podobe. Učeníci vedeli, že pred Božím trónom je ten, ktorý je stále ich priateľom a spasiteľom, že jeho záujem o nich sa nezmenil, že sa stále stotožňuje s trpiacim ľudstvom. Predložil pred Boha zásluhy svojej drahocenej krvi a ukázal svoje ranené ruky a nohy ako pripomienku ceny, ktorú zaplatil za vykúpených. Vedeli, že vystúpil na nebesia, aby pre nich pripravil miesto a že sa vráti znovu a vezme ich k sebe keď sa učeníci zišli po na nebo vstúpení svojho pána, dychtivo prednášali otcovi prozby v mene Ježišovom. Z úctivou bázňou sa sklonili v modlitbe a opakovali si Ježišovo uistenie. Všetko, za čokoľvek by ste prosili otca v mojom mene, dávam. Dosiaľ ste za nič neprosili v mojom mene. Proste a dostanete, aby vaša radosť bola naplnená. Jan 16, 23, 24. Pozdvihli ruku viery vyššie a vyššie so silným argumentom: Kristus ježiš žije, ktorý zomrel, a viacej, ktorý aj vstal z mŕtvych, ktorý aj je po pravici Božej, ktorý sa aj prihovára za nás. Rimanom 8:34. Letnice im potom priniesli prítomnosť Tešiteľa, o ktorom Kristus povedal: Bude vo vás. A ďalej povedal: vám je to užitočné, aby som ja odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ nepríde k vám, ale ak odídem, pošlem ho k vám. Jan 14, 17, 16, 7. Od tej chvíle prebýval Kristus skrze ducha natrvalo v srdciach svojich nasledovníkov. Ich spoločenstvo s ním bolo teraz tesnejšie, než keď bol s nimi osobne. Svetlo, láska a moc Krista, ktorý v nich prebýval, z nich vyžarovali, takže ľudia pri pohľade na nich divili sa a poznali ich, že bývali s Ježišom. Skutky 4.13 Všetkým, čím bol Kristus pre učeníkov, chce byť pre svojich nasledovníkov aj dnes, lebo vo svojej poslednej modlitbe, kedy sa okolo neho zhromaždil malý hlúčik učeníkov, povedal – ale neprosím len za týchto, ale aj za tých, ktorí majú skrze ich slovo uveriť vo mňa. Ján 17.20 Ježiš sa modlil za nás a prosil, aby sme boli jedno s ním, ako je on jedno s otcom. Aká to jednota? Spasiteľ povedal o sebe. Syn nemôže robiť nič sám od seba. Otec, ktorý prebýva vo mne, on činí tie skutky. Ján 5.19, 14.10 ak Kristus prebýva v našich srdciach, bude v nás pôsobiť ich cenie i činenie pre záľubu. Filipenom 2.13 Budeme pracovať tak, ako pracoval on. Budeme prejavovať toho istého ducha. A tak, ak ho milujeme, ak v ňom zostávame, budeme rásť. V neho v každej veci, v neho, ktorý je hlavou, Kristus. Efežanom 4.15 9. kapitola Dielo a život Boh je pre celý vesmír zdrojom života, svetla a radosti. Ako lúče svetla vychádzajú zo slnka, ako prúdy vôd vyvierajú zo živého prameňa, tak sa z Boha vylieva požehnanie na všetko jeho stvorenie. A všade, kde život Boží je v srdciach ľudí, bude prúdiť k druhým láske a požehnaní. Radosťou nášho spasiteľa bolo pozdvihnutie a vykúpenie padlého ľudstva. Pre tento cieľ položil svoj život, podstúpil kríž, nedbal na potupu. Tiež anieli neustále pracujú pre šťastie druhých. To im robí potešenie. Bezriešní anieli konajú práve to, čo by sebecké srdcia pokladali za ponižujúcu službu. Slúžia tým, ktorí sú v úbohom stave, ľuďom so skazenou povahou na dne spoločnosti. Duch Kristovej sebaobetavej lásky je duch, ktorý preniká nebom a je samotnou podstatou jeho blaženosti. Takého ducha budú mať Kristovi nasledovníci. Tak budú konať. Ak Kristova láska prebýva v srdci, nemôže zostať skrytá, podobne ako nemožno utajiť sladkú vôňu. Jej svetý vplyv pocíti každý, s kým prichádzame do styku. Duch Kristov v srdci je ako prameň v púšti, ktorý prúdi, aby občerstvil všetkých a ktorý prebudza v každom hinúcom človeku túžbu napiť sa vody života. Láska k Ježišovi sa prejaví v túžbe pracovať tak, ako pracoval On, pre požehnanie a pozdvihnutie ľudstva. Povedie k láske, nežnosti a súcitu ku všetkým stvoreniam, o ktoré sa stará náš nebeský Otec. Spasiteľov život na Zemi nebol životom pohodlia a venovania sa sebe. Kristus pracoval vytrvalo, vážne a neúnavne pre spásu strateného ľudstva. Od kolísky až po Golgotu kráčal po ceste seba za preňa. Nesnažil sa vyhnúť ťažkým úlohám, namáhavým cestám, vyčerpávajúcej práci a starostiam. Povedal, syn človeka neprišiel, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Matúš 20.28 To bol jeden veľký cieľ jeho života. Všetko ostatné bolo druhoradé a slúžilo len hlavnému cieľu. Jeho pokrmom a nápojom bolo konať vôľu Božiu a dokončiť svoje dielo. Vlastné ja a záujem o seba nemali v jeho diele miesto. Podobne aj tí, ktorí sú účastníkmi Kristovej milosti, budú ochotní priniesť každú obeď, aby aj iní, za ktorých Kristus zomrel, mohli mať podiel na tomto nebeskom dare. Urobia všetko, čo môžu, aby pre nich spravili svet lepším. Tento duch je istým výhonkom skutočne obrátenej duše. Ako náhle niekto príde ku Kristovi, zrodí sa v jeho srdci túžba oznámiť druhým, akého vzácneho priateľa našiel Viežišovi. Spásna a posvecujúca pravda nemôže zostať zatvorená v jeho srdci ak sme odiaty Kristovou spravodlivosťou a naplnený radosťou Jeho ducha, prebývajúceho v nás, nebudeme môcť mlčať. Keď sme okúsili a spoznali, že pán je dobrý, máme o čom rozprávať. Podobne ako Filip, keď našiel spasiteľa, budeme aj my pozývať druhých, aby prišli k nemu. Budeme sa snažiť ukázať im Kristovú príťažlivosť a neviditeľné skutočnosti budúceho sveta. Nič si nebudeme prijať túžobnejšie, ako kráčať po ceste, ktorou kráčal Ježiš. Prebudí sa v nás ozajstná túžba, aby tí, ktorí sú okolo nás, videli baránka Božieho, ktorý sníma hriech sveta. Ján 1.29 Snaha priniesť druhým ľuďom požehnanie bude odmenená požehnaním pre nás. Božím zámerom bolo, aby sme vykonali istú časť v pláne vykúpenia dal ľuďom prednosť, že sa môžu stať účastníkmi Božej prírodzenosti a obratom byť požehnaním pre svojich blížnych. To je najvyššia česť, najväčšia radosť, ktorou Boh mohol ľudí obdariť. Tí, ktorí sa takto stávajú účastníkmi na diele lásky, sú privedení najbližšie k svojmu stvoriteľovi. Boh mohol zveriť posolstvo Evanielia a celé dielo oddanej službe nebeským anielom – mohol použiť iné prostriedky k uskutočneniu svojho zámeru. Avšak vo svojej nekonečnej láske sa rozhodol, že nás urobí svojimi spolupracovníkmi, spolupracovníkmi Krista a Anilov, aby sme mohli mať účasť na požehnaní, radosti a duchovnom povznesení, ktoré vyplýva z nesebeckej služby. Do súcitného vzťahu s Kristom sa dostávame účasťou na jeho utrpení. Každé seba obetovanie pre dobro druhých posilňuje v srdci darcu ducha dobročinnosti a spája ho tesnejšie s vykupiteľom sveta, ktorý súc bohatý pre vás bol schudobnel, aby ste vy zbohatli ho chudobou. 2. Korintianom 8.9 a len ak takto plníme Boží zámer, pre ktorý nás stvoril, môže nám byť život požehnaním. Ak sa pustíš do práce, ktorú Kristus určil pre svojich učeníkov a ak budeš pre Neho získavať druhých, pocítiš potrebu hlbšej skúsenosti a väčšieho poznania Božích vecí a budeš lačnieť a smednúť po spravedlivosti. Budeš prosiť Boha a tvoja viera bude posilnená a ty budeš piť väčšími dúškami zo studnice spasenia. Keď narazíš na opozíciu a skúšky, povedie ťa to k Biblii a modlitbe. Porastieš v milosti a v poznaní Krista a získaš bohaté skúsenosti. Duch nesebeckej práce pre druhých dáva povehe hĺbku, stabilitu a kristovskú ľúbeznosť a jej vlastníkovi prináša pokoj a šťastie. Srdce zatúži po niečom vyšom. Nie je v ňom miesto pre lenivosť a sebectvo. Tí, ktorí takto uplatňujú kresťanské cnosti, porastú a zosilnejú pre dielo Božie budú mať jasnú duchovnú vnímavosť, pevnú rastúcu vieru a väčšiu moc v modlitbe. Duch Boží, ktorý pôsobí na ich ducha, rozohveje v nich svojim božským dotykom posvetný súzvuk. Tí, ktorí sa takto venujú nesebeckej práci pre dobro druhých, celkom určite pracujú na svojom spasení. Jediný spôsob, ako môžeme rásť v Kristovej milosti, je nezištne na dielo, ktoré nám Kristus zveril. To znamená zapojiť sa v rámci svojich schopností do pomáhania a prinášania požehnania tým, ktorí potrebujú pomoc, ktorú im vieme poskytnúť. Sila sa vypestuje cvikom, aktivita je podmienkou života. Veriaci, ktorí sa snažia udržať svoj kresťanský život tým, že pasívne prijímajú požehnanie, ktoré prichádza skrze milosť a nič pre Krista nerobia, sa jednoducho snažia žiť tak, že jedia bez toho, aby pracovali. A v duchovnej oblasti práve tak ako vo fyzickej takýto stav vedie k degenerácii a rozpadu. Človek, ktorý odmieta hýbať údmi, čo skoro stratí silu ich používať. Podobne aj kresťan, ktorý nebude uplatňovať schopnosti, ktoré mu Boh dal, nielen nedorastie do kristovej plnosti, ale stráti aj silu, ktorú už má. Kristova církev je Bohom ustanovený nástroj pre spasenie ľudí. Jej poslaním je niesť svetu evanílium. A túto povinnosť majú všetci kresťania. Každý má podľa svojho nadania a svojich možností plniť spasiteľovo poverenie. Kristova láska, ktorá nám bola zjavená, z nás robí dlžníkov voči tým, ktorí Krista nepoznajú. Boh nám dal svetlo nie len pre nás samých, ale aby sme ho poskytli aj im. Keby si Kristovi nasledovníci uvedomili túto svoju povinnosť, potom by v pohanských krajinách, kde je dnes len jeden šíriteľ Evanielia, boli tisíce misionárov. A všetci, ktorí by sa do tohto diela nemohli zapojiť osobne, by ich podporovali svojimi prostriedkami, svojim záujmom a svojimi modlitbami. A bolo by tiež oveľa viac horlivej práce pre spásu ľudí aj v kresťanských krajinách. Ak chceme pracovať pre Krista, nemusíme ísť do pohanských krajín ani opúšťať úzky okruh domova, ak tu máme svoje povinnosti. Pre Krista môžeme pracovať aj v rodinnom kruhu, v zbore, medzi tými, s ktorými sa stretávame súkromne alebo pri práci. Náš spasiteľ strávil väčšiu časť svojho pozemského života trpezlivou prácou v stolárskej dielni v Nazarete. Slúžiaci anieli navštevovali pána života, keď nepoznaný a neúctievaný chodil bok po boku s robotníkmi a rolníkmi. Spasiteľ plnil svoje poslanie rovnako verne, keď vykonával svoje skromné remeslo, ako keď uzdravoval chorých alebo kráčal po rozbúrených vlnách Galilejského jazera. Tak môžeme aj my v najprostejších povinnostiach a v najskromnejších postaveniach života kráčať a pracovať s Ježišom. Apoštol Pavol hovorí, každý, v čom je povolaný, bratia, v tom nech zostáva u Boha. 1. Korintianom 7.24 Živnostník môže vykonávať svoju činnosť tak, že bude oslavovať svojho majstra svojou poctivosťou. Ak je pravým nasledovníkom Kristovým, bude vnášať svoje náboženstvo do všetkého, čo koná a bude tak ľuďom zjavovať ducha Kristovho. Mechanik, remeselník či opravár môže byť úsilovným a verným predstaviteľom toho, ktorý pracoval v skromnom zamestnaní pod pahorkami Galilei. Každý, kto menuje meno Kristovo, by mal pracovať tak, aby druhí, keď vidia jeho dobré skutky, zatúžili oslavovať svojho spasiteľa a vykupiteľa. Mnohí sa vyhovárajú, že neuplatňujú svoje dary v Kristovej službe, pretože druhí majú lepšie nadanie a väčšie prednosti. Domnievajú sa, že len od tých, ktorí sú obzvlášť talentovaní, sa žiada, aby zasvetili svoje schopnosti Božej službe. Mnohí si dokonca myslia, že talenty boli dané len iz tej privilegovanej triede ľudí, zatiaľ čo ostatní sú z toho vylúčení, a preto teda nie sú povolaní, aby sa podielali na práci a na odmene. Avšak v podobenstve to nie je takto znázornené. Keď hospodár zvolal svojich služobníkov, dal prácu každému. S láskyplným duchom môžeme vykonávať aj najprostejšie životné povinnosti, ako Pánovi. Kološanom 3:23. Ak je Božia láska v srdci, prejaví sa v živote, obklopí nás príjemná vôňa Kristovho života, náš vplyv sa zvýši a bude požehnaním. Nečakaj na nejakú veľkú príležitosť, ani na mimoriadné schopnosti, aby si mohol začať pracovať pre Boha nestaraj sa o to, čo si o tebe myslí svet. Ak tvoj každodenný život svedčí o čistote a úprimnosti tvojej viery a ak sú druhí presvedčení o tom, že im chceš pomôcť, tvoje úsilie nebude márne. Aj tí najskromnejší a najchudobnejší z Ježišových učeníkov môžu byť požehnaním pre druhých. Oni si možno neuvedomujú, že konajú nejaké zvláštne dobro, avšak svojim nevedomým vplyvom budú šíriť vlny požehnania, ktoré potom zosilnejú a prehlbia sa. Požehnané výsledky svojho pôsobenia možno neuvidia teraz, ale až v deň veľkého účtovania. Necítia ani nevedia, že konajú niečo veľké. Nežiada sa od nich, aby sa starali, či ich úsilie bude mať úspech majú len pokojne postupovať vpred a verne konať dielo, ktoré im Boh vo svojej prozreteľnosti zveril a ich život nebude zbytočný. Ich duše budú čoraz viac rásť do Kristovej podoby. Sú Božími spolupracovníkmi už v tomto živote a sú tak pripravení pre vyššiu prácu a neskalenú radosť v budúcom živote. 10. kapitola Poznanie Boha je veľa spôsobov, ako sa nás Boh snaží priviesť k tomu, aby sme ho spoznali a priviesť nás do spoločenstva s ním. Príroda sústavne prehovára k našim zmyslom. Otvorené srdce bude dojaté láskou a slávou Božou, ako je zjavená v diele jeho rúk. Načúvajúce ucho môže zachytiť a chápať Boží hlas, ktorý prehovára skrze veci v prírode. Zelené polia, majestátne stromy, puky a kvety, pohybujúce sa oblaky, padajúci dážď, žblnkajúci potôčik, nádhera nebeskej oblohy. To všetko prehovára k našim srdciam a pozýva nás, aby sme sa zoznámili s Bohom, ktorý to všetko stvoril. Náš spasiteľ spájal svoje vzácne poučenia s vecami v prírode. Stromy, vtáky, kvety v údoliach, hory, jazerá a nádherná obloha, ako aj udalosti a okolnosti každodenného života, boli tesne späté so slovom pravdy, aby sa spasiteľové poučenia mohli často vynoriť človeku v mysli, a to aj počas zhonu a starostí všednej práce. Boh chce, aby jeho deti vedeli oceniť jeho dielo a tešili sa z jednoduchej, tichej krásy, ktorou vyzdobil náš pozemský domov. Boh miluje krásu, avšak viac než všetko, čo je príťažlivé na vonok, miluje krásu charakteru. Želá si, aby sme pestovali čistotu a jednoduchosť, ktoré sú tichou ozdobou kvetov. Ak budeme ochotní počúvať, získame z božích stvorených vecí vzácne poučenia o poslušnosti a viere. Od hviezd, ktoré celé veky putujú po svojej určenej neviditeľnej dráhe vesmírom až po najmenší atóm, všetko poslúcha vôľu Stvoriteľa. A Boh sa stará o všetko a udržuje všetko, čo stvoril. Ten, ktorý udržiava nespočetné svety v obrovskom vesmíre, sa súčasne stará o potreby malého vrabčeka, ktorý bez obáv spieva svoju pokornú pieseň. Keď ľudia idú za svojou každodennou prácou, keď sa modlia, keď večer líhajú k spánku a keď ráno vstávajú, keď bohatý človek hoduje vo svojom zámku alebo keď chudobný človek zvoláva svoje deti k skromnej večeri, každého si so záujmom všíma Nebeský Otec. Žiadna slza sa nevyroní bez Božieho povšimnutia. Nič žiadneho úsmevu, ktorý by On nespozoroval. Keby sme tomu plne verili, zmizli by všetky naše zbytočné obavy. V našom živote by nebolo toľko sklámania, pretože všetky svoje malé i veľké ťažkosti by sme odovzdali do rúk Božích. Boh nebude zmetený množstvom týchto starostí ani závalený ich tiažou. Potom budeme prežívať taký pokoj duše, aký je mnohým ľuďom dávno cudzí. Ak vaše zmysly nachádzajú potešenie v pôvabných krásach zeme, pomyslite na svet, ktorý príde, v ktorom nie je bieda hriechu a smrti, v ktorom tvár prírody už nebude poškvrnená tieňom kliatby. Predstavte si obraz domova spasených a uvedomte si, že bude ešte úchvatnejší, než si dokáže vykresliť vaša najbujnejšia obrazotvornosť. V rôznych daroch, ktoré nám Boh dáva v prírode, vidíme len najslabší odlesk jeho slávy. Je napísané, čo oko nevidelo a ucho nepočulo a čo na srdce človeka nevstúpilo, to všetko Boh prihotovil tým, ktorí ho milujú. 1. Korintianom 2.9 Básnici a prírodovedci môžu povedať o prírode veľa. Kresťan sa však teší z prírodnej krásy zeme s najväčším ocenením, pretože v každom kvete, v každom kríku a strome spoznáva dielo svojho otca a vníma jeho lásku. Nikto nedokáže plne oceniť hodnotu, ktorú predstavujú hory, údolia, rieky a jazerá, kto v nich nevidí prejav Božej lásky k človeku. Boh sa k nám prihovára pôsobením svojej prozreteľnosti a pôsobením svojho ducha na naše srdcia. Zo situácie a okolností, v ktorých žijeme, zo zmien, ktoré sa každodenne nedejú okolo nás, môžeme čerpať cenné poučenia, ak sú naše srdcia otvorené pre ich vnímanie. Žalmista ospevuje dielo Božej prozreteľnosti. Zem je plná milosti hospodinovej. Žalm 33, kto je múdry a bude to ostríhať, taký porozumejú rôznej milosti hospodinovej. Žalm 1743. Boh sa k nám prihovára svojim slovom. V ňom sa nám jasne zjavuje jeho charakter, jeho jednanie s ľuďmi a jeho veľké dielo vykúpenia. Je v ňom vykreslený život a činy patriarchov a prorokov a iných svetých mužov z dávnych čias. Boli to ľudia, ktorí trpeli podobným ako my. Jakub 5.17 Vidíme, ako zápasili so sklamaním ako my, ako podliehali pokušeniu, ako podliehame my, no napriek tomu sa vschopili a milosťou Božou zvíťazili. Ak o tom uvažujeme, sme povzbudení v našom úsilí o spravodlivosť. Ak čítame o vzácnych skúsenostiach, ktoré zažili, o svetlé, láske a požehnaniach, ktoré sa im dostali, a o diele, ktoré vykonali milosťou im udelenou, duch, ktorý povzbudzoval ich, zapáli aj v našich srdciach plamen svetého nadšenia a túžby, podobať sa im povahou a kráčať s Bohom, ako kráčali oni. Ježiš povedal o písmach starého zákona. A o to viac to platí o písmach nového zákona – Písma svečia o mne. Jan 5,39 Teda o vykupiteľovi, o tom, na ktorého sa upierajú naše nádeje na väčší život. Áno. Celá Biblia hovorí o Kristovi. Od prvej správy o stvorení, kde písmo hovorí, že bez Krista nepovstalo ani jedno z toho, čo povstalo. Jan 1,3 Až po záverečné zasľúbenie Ahľa, prídem skoro. Zjavenie 22,12 čítame o jeho diele a počúvame jeho hlas. Ak chceš spoznať spasiteľa, študuj sveté písmo. Naplň svoje srdce Božími výrokmi. Sú živou vodou, ktorá uhasí tvoj pálčivý smet. Sú živým chlebom z neba. Ježiš hovorí, ak nebudete jesť telo syna človeka a piť jeho krv, nemáte v sebe život. A potom podáva vysvetlenie slová, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Ján 6:53-63. Naše telá sú vytvorené a rastú z toho, čo jeme a pijeme. A ako je to vo fyzickej oblasti, tak je to aj v duchovnej oblasti. To, o čom premýšľame, dá rás a silu našej duchovnej prírodzenosti. Tajomstvo vykúpenia je téma, do ktorej túžia názrieť aj anieli. Toto tajomstvo bude predmetom úvah a piesní vykúpených po nekonečné roky väčnosti. Nemali by sme teda o ňom premýšľať a študovať ho už teraz. Nekonečné milosrdenstvo a neopísateľná Ježišova láska, obeď, ktorú za nás priniesol, si vyžadujú, aby sme o tom premýšľali čo najvážnejšie a najdôkladnejšie. Mali by sme uvažovať o povahe nášho drahého vykupiteľa a prostredníka. Mali by sme pouvažovať nad poslaním toho, ktorý prišiel, aby zachránil svoj ľud od ich hriechov. Keď takto uvažujeme o nebeských veciach, naša viera a láska zosilnie a naše modlitby budú pre Boha stále príjemnejšie a priateľnejšie, pretože budú stále viac predchnuté vierou a láskou. Budú racionálne a vrúcne. Budeme mať stálu dôveru v Ježiša a každodenné živé skúsenosti s jeho mocou, ktorá môže spasiť každého, kto príde k Bohu skrze neho. Keď budeme uvažovať o dokonalosti spasiteľa, zatúžime potom, aby sme boli úplne premenení a obnovení na jeho obraz. Aby sme boli úplne premenení a obnovení na obraz jeho čistoty. Človek bude lačnieť a smednúť, aby sa stal podobný tomu, ktorého uctieva. Čím viac premýšľame o Kristovi, tým viac budeme o ňom rozprávať iným a predstavovať ho svetu. Biblia nebola napísaná pre učencov. Naopak, je určená pre obyčajných ľudí, Veľké pravdy potrebné k spaseniu sú také jasné ako poludnie. Nikto, kto sa nimi riadi, sa nepomýli ani nestratí cestu, okrem tých, ktorí sa riadia vlastným úsudkom na miesto jasne zjavenej vôle Božej. Nemali by sme sa riadiť výpovedou ľudí o tom, čo učí písmo sveté, ale mali by sme študovať slovo Božie sami. Ak necháme druhých, aby mysleli za nás, ochromíme svoje sily a svoje schopnosti ak nebudeme premýšľať o veciach hodných nášho sústredenia. Vzácne schopnosti našej mysle môžu zakrpať jedna toľko, že stratíme schopnosť pochopiť hlmoký zmysel slova Božieho. Mysel sa však rozšíri, ak budeme hľadať vzťah medzi jednotlivými témami v Biblie, ak budeme porovnávať biblický text s iným biblickým textom a duchovné veci s duchovnými. Nie je nič spolahlivejšie, čo by posilnilo intelekt viac ako dôkladné štúdium písma. Žiadna iná kniha nemá takú moc povzniesť myšlienky, posilniť naše schopnosti ako hlboké, zušľachtujúce pravdy Biblie. Keby sa Božie slovo študovalo tak, ako by sa malo, ľudia by mali hlboké myslenie, šľachetnú povahu a stálosť v odhodlaní, čo sa dnes vidí len zriedka kedy avšak náhlivé čítanie svätého písma prináša len malý úžitok. Niekto môže prečítať celú Bibliu a predsa nemusí vidieť jej krásu a pochopiť jej hlboký a skrytý význam. Dôkladné študovanie jednej pasáže, kým nám nebude jasný jej význam a zrejmý jej vzťah k plánu spasenia, je cennejšie, než prečítanie mnohých kapitol bez určitého cieľa a bez získania poučenia. Maj svoju Bibliu stále so sebou. Vždy, keď sa ti naskytne príležitosť, čítajú. Úč sa biblické texty na spameť. Aj keď ideš po ulici, môžeš si prečítať malú pasáž a premýšľať o nej, a tak sa ti vrie do mysle. Pravú múdrosť nemôžeme získať bez sústredenej pozornosti a štúdia spojeného s modlitbou. Niektoré časti svetého písma sú skutočne také jasné, že je nemožné im neporozumieť. Sú však miesta, ktorých význam sa nepochopí na prvý pohľad. Jeden text písma sa musí porovnať s iným textom. Je potrebné starostlivo skúmať a uvažovať s modlitbou. A takéto štúdium sa bohato vráti. Ako baník objaví žily vzácného kovu ukrytého pod povrchom zeme, tak ten, kto vytrvalo a neúnavne skúma slovo Božie ako skrytý poklad, nájde najcenejšie pravdy, ktoré sú ukryté pred zrakom povrchného čitateľa. Božie inšpirované slová, zasadené do srdca, budú ako prúdy vytekajúceho z prameňa života. Bibliu by sme nikdy nemali študovať bez modlitby. Skôr, než otvoríme jej stránky, mali by sme prosiť o osvietenie Svetým duchom a dostaneme ho. Keď Natanael prišiel k Ježišovi, spasiteľ zvolal Hľa, opravdivý Izraelita, v ktorom nie je to lesti. Natanael na to povedal Odkiaľ ma poznáš? Ježiš odpovedal Skôr ako ťa zavolal Filip, keď si bol pod tým figovníkom, videl som ťa. Ján 1.48-49 A Ježiš bude vidieť aj nás na skrytom mieste, kde sa k nemu budeme modliť, ak ho budeme hľadať a prosiť o svetlo, aby sme vedeli, čo je pravda. Anieli zo sveta svetla budú s tými, ktorí v pokore srdca hľadajú Božie vedenie. Duch Svetý vyvyšuje a oslavuje Spasiteľa. Jeho úlohou je predstaviť nám Krista, čistotu jeho spravodlivosti a veľké spasenie, ktoré skrze neho máme. Ježiš hovorí o duchu svetom. Z môjho vezme a bude zvestovať vám. Ján 16.14 Duch pravdy je jediným účinným a úspešným učiteľom božskej pravdy. Ako veľmi si Bo cení ľudské pokolenie, keď dal svojho syna, aby za nás zomrel a dáva svojho ducha, aby bol učiteľom a stálym sprievodcom človeka. 11. kapitola Prednosť modlitby Boh k nám prehovára skrze prírodu, zjavenie, skrze svoju prozreteľnosť a vplyvom svojho ducha. To však nestačí, aj my musíme vyliať svoje srdce jemu, aby sme mali duchovný život a silu, musíme mať živé spojenie s našim nebeským Otcom. Môžeme k nemu upínať svoju myseľ, môžeme premýšľať o jeho diele, o jeho milosti a požehnaniach, avšak to nie je v plnom slova zmysle rozhovor s ním. Ak chceme komunikovať s Bohom, musíme mu mať čo povedať o veciach nášho každodenného života. Modlitba je otvorenie srdca Bohu ako priateľovi, nie je potrebná preto, aby sme povedali Bohu, aký sme, ale aby sme Ho mohli prijať do srdca. Modlitba neprivádza Boha k nám dole, ale privádza nás hore k Nemu. Keď Ježiš žil na zemi, učil svojich učeníkov, ako sa majú modliť. Radil im, aby svoje každodenné potreby predkladali Bohu a vložili na Neho všetky svoje starosti. A Ježišovo uistenie, že ich prosby budú vypočuté, platí aj pre nás. Sám Ježiš, keď žil medzi ľuďmi na zemi, sa často modlil. Náš Spasiteľ sa stotožnil s našimi potrebami a slabosťami tak, že sa stal žiadateľom, úctivým prositeľom, ktorý hľadal u svojho Otca čerstvú silu, aby posilnený mohol vykročiť a zvládnuť svoje povinnosti a skúšky. Kristus je našim príkladom vo všetkom, je našim bratom v našich slabostiach, pokúšaný vo všetkom podobne nám. Židom 4.15. Avšak bol bezriešný, jeho prírodzenosť sa s odporom odvracala od zla. Poznal a znášal zápasy a bolesti človeka vo svete hriechu, pretože bol človekom, bola mu modlitba nevyhnutnosťou a prednosťou, v rozhovore so svojím otcom nachádzal útechu a radosť. A ak Spasiteľ človeka, Syn Boží, pociťoval potrebu modlitby, o čo viac by mali potrebu v rúcnej trvalej modlitby pociťovať slabí hriešní smrteľníci? Náš Nebeský Otec čaká na to, aby nám mohol dať plnosť svojho požehnania. Je našou prednosťou piť plnými dúškami z prameňa bezhraničnej lásky. Je preto čudné, že sa modlíme tak málo. Boh je pripravený a ochotný vypočuť úprimnú modlitbu aj toho najskromnejšieho zo svojich detí a napriek tomu sa zdráhame predniesť Bohu svoje potreby. Čo si môžu nebeskí anieli myslieť o úbohých, bezmocných ľuďoch vystavených pokušeniam, keď Božie srdce vo svojej nekonečnej láske po nich túži, je ochotné im dať viac, než čo si môžu žiadať alebo na čo môžu pomyslieť a ľudia sa modlia tak málo a majú tak málo viery? Anieli sa s radosťou skláňajú pred Bohom, sú radi v jeho blízkosti. Rozhovor s Bohom považujú za svoju najväčšiu radosť a predsa sa zdá, že pozemské deti, ktoré potrebujú toľko pomoci, ktorú im môže poskytnúť len Boh, žijú spokojne bez svetla jeho ducha, bez jeho prítomnosti. Temnota toho zlého obklopuje tých, ktorí zanedbávajú modlitbu. Našepkávané pokúšenia nepriateľa ich lákajú do hriechu a to preto, že nevyužívajú prednosti, ktoré im dal Boh ustanovený modlitby. Prečo by mali synovia a céry Božie nechuť modliť sa, keď modlitba je kľúčom v ruke viery, ktorý otvára nebeskú pokladnicu ukrývajúcu nespočetné poklady všemohúceho? Bez nepretržitej modlitby a usilovného bdenia sme v nebezpečenstve, že v nás porastie ľahostajnosť a že sa odchýlime od pravej cesty. Nepriateľ sa neustále snaží zatarasiť nám cestu k trónu milosti, aby sme v rúcnou modlitbou a ozajstnou vierou nemohli získať milosť a silu odolať pokušeniu. Sú určité podmienky, za ktorých smieme očakávať, že Boh vypočuje naše modlitby a odpovie na ne. Jednou z prvých podmienok je vedomie, že potrebujeme jeho pomoc. On zasľúbil, vylejem vody na žíznivého a potoky na sušinu. Izaia 44.3 Tí, ktorí majú hlad a smet po spravedlivosti, ktorí túžia po Bohu, si môžu byť istí, že sa im ich priania splnia. Srdce musí byť otvorené v vplyvu ducha, inak nemôžeme prijať Božie požehnanie. Naše vedomie, že ho potrebujeme, potreba je sama o sebe najvýrečnejším dôkazom v náš prospech. Pán si však želá, aby sme sa k nemu obracali so svojimi potrebami. Hovorí proste a bude vám dané. On, ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho ta dal za nás za všetkých, ako by nám s ním potom i všetkého nedaroval? Matúš 7.7, Rimanom 8.32 ak prechovávame neprávosť vo svojich srdciach, ak lipneme na nejakom vedomom hriechu, pán nás nevypočuje. Avšak modlitbu kajajúceho sa skrúšeného človeka Boh vždy príjme. Ak napravíme všetky spáchané krivdy, môžeme veriť, že Boh naše prosby vypočuje. Naše vlastné zásluhy nás nikdy neporúčia do Božej priazne. Spasia nás len Ježišove zásluhy, očistí nás len jeho krv. No predsa je na nás, aby sme splnili podmienky, za ktorých môžeme byť prijatí. Ďalšou súčasťou víťaznej modlitby je viera. Kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. Židom 11.6 Ježiš povedal svojim učeníkom – Všetko, za čokoľvek modlieť sa prosíte, verte, že dostanete a bude vám. Marek 11.24. Berieme však Krista za slovo? Toto uistenie je široké a neobmedzené a ten, kto ho dal, je verný. A ak nedostaneme to, o čo sme prosili hneď v čase, keď o to prosíme, máme stále veriť, že pán nás počuje a že na naše prosby odpovie. Sme takí blúdiaci a krátkozrakí, že niekedy prosíme o veci, ktoré by nám neboli požehnaním. No náš nebeský otec v láske vypočúva naše modlitby tým, že nám dáva to, čo poslúži nášmu najvyššiemu dobru. To, čo by sme si sami želali, keby sme božsky osvieteným zrakom mohli vidieť všetky veci tak, aké naozaj sú. Ak sa zdá, že naše prosby nie sú vypočuté, držme sa pevne zasľúbenia. Chvíľa vypočutia iste príde a potom príjmeme požehnanie, ktoré najviac potrebujeme. Avšak tvrdiť, že naša modlitba bude vždy vypočutá takým spôsobom a v každej veci, ako si prajeme, je opovážlivosť. Boh je príliš múdry, než aby sa mýlil a príliš dobrý, než aby zadržal niečo dobré pred tými, ktorí chodia v úprimnosti a bezúhonnosti. Preto sa neboj dôverovať Bohu, aj keď nevidíš okamžitú odpoveď na svoje modlitby. Spolahni sa na Božie zasľúbenie. Proste a bude vám dané. Matúš 7.7 ak sa necháme ovplyvniť pochybnosťami a obavami, alebo ak sa pokúšame vyriešiť všetko, čo nemôžeme jasne vidieť, skôr než budeme mať vieru, náš zmetok len narastie a prehlbí sa. Ak však prídeme k Bohu, keď sa cítime bezmocný a závislý, aký skutočne sme, a v pokornej, dôverujúcej viere oznámime svoje potreby tomu, ktorý vie všetko, ktorý pozná všetky svoje stvorenia a ktorý vládne nad všetkým svojou vôľou a svojim slovom, on môže obrátiť pozornosť, vypočuje naše volanie a ožiari naše srdcia svetlom. Skrze úprimnú modlitbu sme privádzani do spojenia zmyslov nekonečného. Možno v danej chvíli nemáme jasný dôkaz, že sa nad nami v láske a súcite skláňa tvár nášho vykupiteľa, ale je to tak. Možno necítime jeho viditeľný dotyk, ale jeho ruka spočíva na nás v láske a v nežnom súcite. Ak prichádzame, aby sme si od Boha vyprosili milosť a požehnanie, musíme mať v srdci ducha lásky a odpustenia. Ako sa môžeme modliť, odpúšť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, Matúš 6:12, a sami pritom prechovávať neodpúšťajúceho ducha? Ak chceme, aby naše modlitby boli vypočuté, musíme druhým odpúšťať rovnakým spôsobom a v rovnakom rozsahu, v akom dúfame, že bude odpustené nám. Ďalšou podmienkou prijatia je vytrvalosť v modlitbe. Ak chceme porásť vo viere a skúsenosti, musíme sa modliť v každom čase. Musíme byť na modlitbe zotrvávajúci. Na modlitbe zotrvávajte, bdejúc v nej s ďakovaním. Rimanom 12.12, 12, Kološanom 4.2 Apoštol Peter veriacich napomína. Teda buďte rozumní a triezvi k modlitbám. 1. Petrova 4.8 Pavel prikazuje, vo všetkom modlitbou a prozbou s ďakovaním nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. Filipenom 4.6 ale vy, milovaní, hovorí Júda, modliať sa v Svetom duchu, strážiac, zachovajte sa v láske Božej. Júda 20.21 Neustávajúca modlitba je neprerušené spoločenstvo človeka s Bohom, kedy život od Boha prúdi do nášho života a z nášho života sa vracia k Bohu čistota a svetosť. V modlitbe je nutná bdelosť a usilovnosť. Nedaj sa ničím zdržiavať. Snaž sa zo všetkých síl udržiavať stále spojenie medzi Ježišom a svojou dušou. Vyhľadávaj každú príležitosť, aby si mohol zájsť na miesto, kde máš vo zvyku sa modliť. Tých, ktorí skutočne túžia po spojení s Bohom, je možné vidieť na modlitiebnom shromaždení. Tí plnia verne svoje povinnosti, starostlivo využívajú všetko, čo môžu získať. Využívajú každú príležitosť, aby boli tam, kde na nich môžu dopadať lúče z nebeského svetla. Mali by sme sa modliť v rodinnom kruhu a nadovšetko by sme nemali zanedbávať modlitbu v súkromí, pretože to je podstatou duchovného života. Nie je možné, aby človek rástol a prospieval, keď sa nemodlí. Rodinná alebo verejná modlitba nestačí. V samote otvor svoje vnútro sledujúcemu oku Božiemu. Modlitbu v ústraní má počuť len načúvajúci Boh. Žiadne zvedavé ucho nemá počuť obsah takých prozieb. V súkromnej modlitbe je človek oslobodený od okolitých vplyvov, ničím nerušený. Pokojne a vrúcne sa upína k Bohu. Sladký a trvalý bude vplyv vyžarujúci z Boha, ktorý vidí aj v skrytosti, ktorého ucho je otvorené, aby vypočulo modlitby vychádzajúce zo srdca. Pokojnou, jednoduchou vierou človek udržiava spojenie s Bohom a zhromažďuje lúče božského svetla, ktoré mu dávajú silu a vytrvalosť v boji so satanom. Boh je pevnosťou našej sily. Modli sa vo svojom kútiku. A keď ideš za svojou každodennou prácou, pozdvihuj často svoje srdce k Bohu. Takto kráčal s Bohom i Enoch. Tieto tiché modlitby stúpajú ako vôňa vzácneho kadidla k trónu milostí. Satan nemôže zvíťaziť nad tým, ktorého srdce je takto zakotvené v Bohu. Nie je času alebo miesta, v ktorom by bolo nevhodné vysielať prozbu k Bohu. Nič nám nemôže zabrániť v tom, aby sme pozdvihli svoje srdcia vo vrúcnej modlitbe. Uprostred davu na ulici, pri svojej každodennej práci môžeme vysielať prosby k Bohu a žiadať o božie vedenie, ako to robil Nehemiáš, keď predložil svoju žiadosť kráľovi Artaxerxovi. Kútik pre spojenie s Bohom môžeme nájsť všade, kde sme. Mali by sme mať svoje srdce otvorené stále a pozývať Ježiša, aby prišiel a usídlil sa v nás ako nebeský host. Aj keď je okolo nás zlá skazená atmosféra, nemusíme dýchať jej nákazlivú miazmu, ale môžeme žiť v čistom ovzduší nebies. Môžeme zatvoriť všetky dvere nečistým predstavám a nesvetým myšlienkam, ak pozdvihneme svoje srdce do Božej prítomnosti v úprimnej modlitbe. Tí, ktorí majú svoje srdcia otvorené, aby prijali Božiu pomoc a požehnanie, budú žiť vo svetejšom ovzduší, ako je ovzdušie zeme a budú mať stále spojenie s nebom. Potrebujeme mať jasnejšiu predstavu o Ježišovi a plnšie pochopenie hodnoty väčných vecí. Srdce Božích detí má naplniť krása svetosti. Aby sme to dosiahli, musíme prosiť Boha, aby nám zjavil nebeské skutočnosti. Modlitbami stúpajme k výšinám, aby nám Boh dovolil nadýchať sa nebeskej atmosféry. Môžeme byť k Bohu tak blízko, že naše myšlienky sa v každej neočakávanej skúške obrátia k nemu tak prirodzene, ako sa kveď obracia k slnku. Predkladaj Bohu svoje potreby, svoje radosti, svoje zármutky, svoje starosti aj svoje obavy. Tvoje bremeno ho neobťaží ani ho neunaví. Ten, ktorý má spočítané vlasy na tvojej hlave, nie je lahostajný k potrebám svojich detí, pretože pán je veľmi lútostivý a milosrdný. Jakub 5.11 jeho lásky plné srdce je dotknuté našimi zármutkami a dokonca aj našim rozprávaním o nich. Prinies mu všetko, čo ti znepokojuje mysel. Nie je nič také ťažké, aby to nemohol uniesť, lebo Boh nesie všetky svety a vládne nad všetkými vecami vesmíru. Nič, čo sa týka nášho pokoja, nie je také malé, aby si to nevšimol. Žiadna kapitola nášho života nie je taká temná, aby si ju nemohol prečítať. Žiadna zložitá dilema, v ktorej sa ocitneme, nie je taká ťažká, aby ju nemohol rozuzliť. Žiadna pohroma, ktorá postihne najmenšie z jeho detí. Žiadna starosť, ktorá trápi dušu. Žiadna prejavená radosť ani žiadna úprimná modlitba neunikne nášmu nebeskému otcovi bez toho, aby o ňu prejavil okamžitý záujem. On uzdravuje skrúšených srdcom a obvezuje ich boľaviny. Žalom 147.3 Vzťah medzi Bohom a každým človekom je taký osobitý a plný, ako by na svete nebolo iného človeka, o ktorého by sa staral a za ktorého dal svojho milovaného syna. Ježiš povedal, Toho dňa budete prosiť v mojom mene a nehovorím vám, že ja budem za vás žiadať otca, lebo sám otec vás má rád. Ja som si vás vyvolil, aby za čokoľvek by ste prosili Otca v mojom mene, dal vám. Ján 16, 26, 27, 15, 16 Avšak modliť sa v Ježišovom mene je niečo viac, než len vysloviť toto meno na začiatku a na konci modlitby. Znamená to modliť sa v mysli a duchu Ježišovom a veriť pritom v jeho prisľúbenia, spoliehať na jeho milosť a konať jeho skutky. Boh nechce, aby sme sa stali pustovníkmi alebo mníchmi a odišli zo sveta do ústrania, aby sme sa tam mohli venovať jeho službe. Náš život sa musí podobať Kristovmu životu. Potrebujeme samotu v horách i spoločnosť medzi zástupmi. Ten, kto nerobí nič iné, len sa modlí, čo skoro sa modliť prestane, alebo sa jeho modlitby stanú len formalitou. Keď sa ľudia vyčlenia zo spoločenského života, keď sa zrieknú povinností a ťažkostí kresťanského života, keď prestanú so všetkou vážnosťou pracovať pre majstra, ktorý tak usilovne pracoval pre nich, potom stratia dôvod na modlitbu a nemajú motiváciu k zbožnosti. Ich modlitby budú osobné a sebecké. Nemôžu sa už modliť za potreby ľudí alebo za rozšírenie Kristovho kráľovstva, za silu, ktorú by potrebovali k práci. Ak zanedbávame možnosť stretávať sa s druhými, aby sme sa posilňovali a navzájom povzbudzovali v Božej službe, škodíme sami sebe. Pravdy slova Božieho budú v našej mysli strácať jasnosť a význam. Naše srdcia prestanú byť osvetľované a prebúdzané posvetujúcim vplyvom naša duchovnosť bude upadať. Pri našom stretávaní sa s inými ako kresťania, strácame veľa nedostatkom vzájomnej lásky a súcitu. Kto sa uzatvára do seba, neplní svoje poslanie, ktorému Boh určil. Správny rozvoj spoločenských stránok v našej povahe nás privádza k porozumeniu s druhými a je prostriedkom, ktorý nám prináša rozvoj a silu v Božej službe. Keby sa kresťania spolu stretávali a keby jeden druhému hovorili o úžasnej Božej láske a o vzácnych pravdách vykúpenia, ich srdce by sa posilnilo a posilňovali by jeden druhého. Keby sme sa každý deň dozvedeli viac o našom nebeskom Otcovi a zažívali nové prejavy Jeho milosti, túžili by sme hovoriť o Jeho láske. Ak to budeme robiť, budú naše srdcia vrelšie a odvážnejšie. Keby sme viac premýšľali a hovorili o Ježišovi a menej o sebe, mali by sme oveľa viac Jeho prítomnosti. Keby sme o Bohu premýšľali tak často, ako často vidíme dôkazy o jeho starostlivosti o nás, zaoberali by sme sa ním vo svojich myšlienkach stále a s radosťou by sme o ňom hovorili a velebili ho. Radi hovoríme o pozemských veciach, pretože máme o ne záujem. Hovoríme o svojich priateľoch, pretože ich milujeme, pretože sú s nimi spojené naše radosti a naše starosti. Máme však nekonečne väčší dôvod milovať Boha než svojich pozemských priateľov. Malo by byť najprirodzenejšou vecou na svete, že budeme na prvom mieste vo všetkých našich myšlienkach, že budeme hovoriť o jeho dobrote a rozprávať o jeho moci. Bohaté dary, ktorými nás Boh zahrňa, nemajú zaujať všetko naše myslenie a všetku našu lásku tak, aby už nič nezostalo pre Boha. Majú nám stále pripomínať Boha a pripútavať nás putom lásky a vďačnosti k nášmu nebeskému dobrodincovi. Zaoberáme sa príliš pozemskými vecami, pozdvihnime svoje oči k otvoreným dverám nebeskej svetine, kde svetlo Božej slávy žiari v tvári Krista, ktorý môže vždycky dokonale spasiť tých, ktorí skrze Neho prichádzajú k Bohu. Židom 7.25. Mali by sme Boha viac chváliť za Jeho milosť a pre Jeho divy pred synmi človeka. Žalm 107.8. Náš náboženský život nemá pozostávať len z prosenia a spríjmania. Nemyslíme stále len na svoje potreby, ale skôr na dobrodenia, ktoré príjmame. Nemodlíme sa príliš veľa, ale pri vzdávaní vďaky sme ešte šetrnejší. Neustále príjmame prejavy Božej milosti, no ako málo vďačnosti prejavujeme, ako málo chválime Boha za to, čo pre nás robí. V dávnych dobách Hospodin prikázal Izraelcom, keď sa zhromaždia k bohoslužbe toto: A tam budete jesť pred Hospodinom, svojim Bohom, a radovať sa budete všetkému, k čomu ste priložili svoju ruku, vy i vaše domy, ktorými ťa požehná Hospodin, tvoj Boh. 5. Mojžišova 12.7 to, čo sa robí pre slávu Božiu, by sa malo robiť s radosťou, s piesňami chvály a vďaky, nesmutne a pochmúrne. Náš Boh je láskavý, milosrdný Otec. Na našu službu pre Neho by sme sa preto nemali pozerať ako na nejakú ťaživú, vyčerpávajúcu úlohu. Uctievať Pána a mať účasť na jeho diele by malo byť radosťou. Boh nechce, aby jeho deti, pre ktoré pripravil také úžasné spasenie, konali tak, ako by bol krutým, bezohľadným dozorcom. On je ich najlepším priateľom a keď ho uctievajú, je s nimi, aby im bol požehnaním a útechou a aby naplnil ich srdcia radosťou a láskou. Pán chce, aby jeho deti nachádzali v Božej službe útechu a aby v jeho diele našli viac radosti než ťažkostí. Chce, aby tí, ktorí ho prichádzajú vzývať, odchádzali naplnení vzácnými myšlienkami o jeho starostlivosti a láske, aby potom s chuťou vykonávali svoju každodennú prácu a získali schopnosť jednať vo všetkom čestne a verne. Musíme prichádzať ku krížu. Kristus ukrižovaný by mal byť predmetom nášho uvažovania, našich rozhovorov a našich najradostnejších pocitov. Mali by sme stále myslieť na všetky požehnania, ktoré od Boha príjmame. A keď si uvedomíme jeho veľkú lásku, mali by sme ochotne zveriť všetko do rúk toho, ktorý bol za nás pribitý na kríž. Na krídla chvály môže človek vystúpiť bližšie k nebu. V nebeských dvoroch je Boh uctievaný spevom a hudbou a keď vyjadrujeme Bohu vďačnosť, približujeme sa chvále, ktorú mu vzdávajú nebeské zástupy. Ten, kto obetuje chválu, ma ctí, povedal Boh. Pristupujme s bázňou a úctivou radosťou pred svojho spasiteľa. Nech zaznie naša chvála a hlas v spevu. Žalom 50, Izaiáš 51, 3. 12. kapitola Čo s pochybnosťami? Mnohých, zvlášť tých, ktorí sú mladí v kresťanskom živote, občas nepokojuje pochybovačnosť a skepticizmus. V Biblii je veľa vecí, ktoré nedokážu vysvetliť, ba ani pochopiť, a Satan to využíva, aby otriasol ich vierou v písmo sveté ako v Božie zjavenie. Pýtajú sa, ako mám spoznať, ktorá cesta je pravá, ak je Biblia skutočne Božím slovom, ako sa môžem zbaviť týchto pochybností a rozpakov? Boh nás nežiada, aby sme niečomu verili bez toho, aby dal dostatok dôkazov, na ktorých môžeme založiť svoju vieru. Jeho existencia, jeho povaha, pravdivosť, jeho slova sú doložené svedectvami, ktoré apelujú na náš rozum, a takých svedectiev je dostatok. Napriek tomu Boh neodstránil možnosť pre pochybnosť. Naša viera musí byť založená na dôkazoch, nie prejavoch. Tí, ktorí chcú pochybovať, nájdu si príležitosť, ale tí, ktorí chcú skutočne poznať pravdu, nájdu dosť dôkazov, o ktoré môžu oprieť svoju vieru. Smrteľná myseľ nemôže plne pochopiť charakter alebo skutky nekonečného, i pred najbystrejším intelektom, najvzdelanejšou mysľou musí svetá bytosť Boha zostať zahalená rúškom tajomstva. Či môžeš vystihnúť hlbiny bytosti Boha? Či dosiahneš až po dokonalosť všemohúceho? Je vysoká ako nebo. Čo učiníš? Je hlbšie ako peklo. Čo môžeš vedieť? Job 11.7.8 Apoštol Pavol volá, O hlbino bohatstva a múdrosti a známosti Božej, aké nevyspytateľné sú jeho súdy a nevystihnuteľné jeho cesty. Rimanom 11.33 Hoci však oblak a mrákava je vôkol neho spravodlivosť a súdcu postatev jeho trónu. Žalm 97.2 Môžeme pochopiť iba Božie jednanie s nami a motívy, ktorého ženu, aby sme poznali bezhraničnú lásku a milosrdenstvo spojené s nekonečnou mocou. Z Božích úmyslov môžeme pochopiť len toľko, koľko je pre naše dobro. A čo je nad to, v tom musíme dôverovať ruke, ktorá je všemohúca a srdcu, ktoré je plné lásky. Slovo Božie, rovnako ako charakter jeho božského autora, nám predstavuje tajomstvá, ktoré smrteľné bytosti nemôžu nikdy plne pochopiť. Príchod hriechu na svet, Kristovo stelesnenie, znovu zrodenie, vzkriesenie a mnohé iné veci, o ktorých hovorí Biblia, sú tajomstvá príliš hlboké, než aby ich ľudský rozum mohol vysvetliť alebo ich plne pochopiť. Avšak nemáme dôvod spochybňovať Božie slovo len preto, že nemôžeme pochopiť tajomstvá Božej prozreteľnosti. V prírode nás stále obklopujú tajomstvá, ktoré nevieme vysvetliť. Aj najjednoduchšie formy života predstavujú problém, ktorý nedokážu vysvetliť ani najmúdrejší filozofovia. Všade narážame na divy, ktoré sa vymykajú nášmu rozsahu poznania – Mali by sme byť teda prekvapení, že aj v duchovnej oblasti nachádzame tajomstvá, ktoré nedokážeme preskúmať? Problém spočíva jedine v nedokonalosti a obmedzenosti ľudského rozumu. Boh nám dáva v písme svetom dostatok dôkazov o jeho božskej povahe a my by sme nemali spochybňovať jeho slovo len preto, že nemôžeme pochopiť všetky tajomstvá Božej prozreteľnosti. Apoštol Peter píše, že v písme svetom sú niektoré ťažko pochopiteľné veci, ktoré neúčení a neupevnení prekrúcajú na svoje vlastné zatratenie. 2. Petrova 3.16 tieto ťažko pochopiteľné miesta Svetého písma uvádzajú skeptici ako dôkaz, že Biblia nie je slovom Božím. Je to však naopak. Práve tie miesta sú silným dôkazom toho, že Biblia je Bohom inšpirovaná. Keby neobsahovala záznam o Bohu len to, čo by sme mohli ľahko pochopiť, ak by jeho vznešenosť a majestát mohla pochopiť smrteľná mysel, potom by Biblia nemala neumilnú pečať božského pôvodu. Práve vznešenosť a nepreniknutelnosť predkladaných tém by v nás mali vzbudzovať vieru v Bibliu ako v Slovo Božie. Biblia podáva pravdu s takou jednoduchosťou a s dokonalým prispôsobením potrebám a túžbám ľudského srdca, že to ohromilo a uchvátilo aj najväčších vzdelancov. Súčasne však umožňuje aj najjednoduchším a nevzdelaným spoznať cestu spásy. A predsa tieto jednoducho vyjadrené pravdy pojednávajú o veciach tak vznešených, ďaleko siahlých, tak nekonečne presahujúcich schopnosti ľudského chápania, že ich môžeme prijať len preto, že ich vyriekol Boh. Takto je nám predstavený plán vykúpenia, aby každý človek vedel, aké kroky má urobiť v pokání pred Bohom a vo viere v nášho pána Ježiša Krista, aby bol spasený Bohom určeným spôsobom. Avšak za týmito pravdami, tak ľahko pochopiteľnými, sú ešte tajomstvá, ktoré v sebe ukrývajú Božiu slávu. Tajomstvá, ktoré presahujú možnosti ľudského chápania, ale v človeku, ktorý úprimne hľadá pravdu, vzbudzujú úctu a vieru. Čím viac skúma Bibliu, tým viac sa presvieča, že je to Slovo živého Boha. Ľudský rozum sa skláňa pred majestátom Božieho zjavenia. Ak priznávame, že nevieme plne pochopiť veľké pravdy Biblie, pripúšťame tým iba to, že nedokonalá myseľ je neschopná pochopiť nekonečné veci, že človek so svojím obmedzeným ľudským poznaním nemôže pochopiť zámery všemohúceho. Skeptici a neveriaci zavrhujú Božie slovo, pretože nedokážu preskúmať všetky jeho tajomstvá. No ani všetci tí, ktorí tvrdia, že veria Biblii, nie sú pre takým nebezpečenstvom úplne chránení. A poštol hovorí, hľadte, bratia, aby snáď nebolo v niekom z vás zlé a neverné srdce, ktoré by odstupovalo od živého Boha. Židom 3.12 je správne starostlivo študovať učenie Biblie a skúmať hlbiny Božie 1. Korinským 20, pokiaľ sú v písme svetom zjavené. Skryté veci patria hospodinovi, nášmu Bohu a zjavené nám a našim synom 5. Mojžišova 29.29. 29. 29. Satan sa však snaží prevrátiť bádacie schopnosti našej mysle. Keď ľudia začínajú poznávať Božiu pravdu, vzniká v nich tiež určitý druh pýchy. Strácajú trpezlivosť a cítia sa zahambení, keď nevedia uspokojivo vysvetliť každú stať písma. Je pre nich veľmi ponižujúce priznať si, že nechápu inšpirované slová. Nie sú ochotní trpezlivo čakať, kým Boh uzná za vhodné odhaliť im pravdu. Myslia si, že ich ľudská múdrosť stačí na to, aby porozumeli písmu svetému a keď sa im to nedarí, jednoducho popierajú jeho autoritu. Je pravda, že mnohé teórie a učenia, o ktorých sa všeobecne verí, že sú odvodené z Biblie, v skutočnosti nemajú základ v jej učení, ba sú v úplnom rozpore s celým textom a duchom písma. Toto je pre mnohých dôvodom pre pochybnosti a vyvoláva to v nich zmetok. Nemôžeme však za to brať na zodpovednosť Božie slovo, ale človeka, ktorý prevracia jeho zmysel. Keby stvorené bytosti mohli dosiahnuť plné pochopenie Boha a jeho skutkov, potom by po dosiahnutí tohto cieľa nemohli odhaľovať žiadne ďalšie pravdy, nemohli by rásť poznaní, nebol by možný ďalší rozvoj mysle alebo srdca. Boh by už nebol najvyššou bytosťou a človek, keby už dosiahol vrchol poznania a vedomostí, by prestal robiť pokroky. Ďakujeme Bohu, že to tak nie je. Boh je nekonečný, v ňom sú všetky poklady múdrosti a známosti. Kološanom 2.3 a ľudia môžu celú väčnosť bádať a učiť sa a napriek tomu nikdy nevyčerpajú poklady jeho múdrosti, jeho dobroty a moci. Boh chce, aby aj v tomto živote sa pravdy jeho slova stále odhaľovali jeho ľudu. Je len jeden spôsob, ako možno získať toto poznanie k pochopeniu Božieho slova môžeme dospieť len skrze osvietenie tým duchom, skrze ktorého bolo slovo dané. Vecí Božích nepoznal a nezná nikto, iba duch Boží. Lebo duch spituje všetko, aj hlbiny Božie. 1. Korintianom 2.11.10 A zasľúbenie, ktoré dal spasiteľ svojim nasledovníkom, znie. Ale keď príde on, ten duch pravdy uvedie vás do každej pravdy, pretože z môjho vezme a bude zvestovať vám. Jan 16.13 Boh chce, aby človek rozvíjal svoje rozumové schopnosti a štúdium Biblie posilní a pozdvihne myseľ tak, ako žiadne iné štúdium. Musíme však dávať pozor, aby sme nezbožňovali rozum, ktorý podlieha slabosti a obmedzenosti ako všetko ľudské. Ak nechceme, aby písmo sveté zostalo nášmu chápaniu zahalené tak, že by sme nepochopili ani najjasnejšie pravdy, musíme mať jednoduchosť a vieru malého dieťaťa. Musíme byť ochotní sa učiť a prosiť o pomoc Ducha Svetého. Vedomie moci a múdrosti Božej a pocit našej neschopnosti pochopiť Božiu veľkosť by nás mali naplňať pokorou a mali by sme otvárať Božie Slovo s posvetnou úctou, ako keby sme vstupovali do Božej prítomnosti. Keď pristupujeme k Biblii, rozum musí uznať moc, ktorá je vyššia než on sám a srdce i myseľ sa musia skloniť pred vznešeným ja som. Je veľa vecí zdalných ťažko pochopiteľných alebo nejasných, ktoré Boh vysvetlí a objasní tým, ktorí o ich pochopenie usilujú. Avšak bez vedenia Ducha Svetého budeme stále náchylní prekrúcať písmo Sveté alebo ho vykladať nesprávne. Ľudia často čítajú Bibliu tak, že im to neprináša úžitok, ba v mnohých prípadoch im je to na škodu. Keď sa slovo Božie otvára bez zbožnej úcty a bez modlitby, keď myšlienky a city nie sú upreté na Boha alebo nie sú v súlade s jeho vôľou, mysel je zahalená pochybnosťami a práve pri skúmaní Biblie skepticizmus narastá. Nepriateľ sa zmocňuje myšlienok a podsúva nám výklady, ktoré nie sú správne. Vždy, keď sa ľudia nesnažia byť slovom i skutkom v súlade s Bohom, potom nech sú akokoľvek vzdelaní, sú náchylní k milným záverom vo svojom chápaní písma svätého a nie je bezpečné veriť ich výkladu. Tí, ktorí hľadajú v písme nezrovnalosti, nemajú duchovné videnie. S pokriveným vnímaním nájdu veľa dôvodov pre pochybnosti a neveru vo veciach, ktoré sú v skutočnosti jasné a prosté. Aj keď to ľudia maskujú, ako len vedia, skutočnou príčinou pre pochybnosti a skepticizmus je vo väčšine prípadov láska k hriechu. Účenie a zákazy slova Božieho nie sú príjemné pyšnému srdcu, milujúcemu hriech. A tí, ktorí nie sú ochotní poslúchať Božie požiadavky, sú vždy pripravení spochybňovať jeho autoritu. Aby sme dospeli k pravde, musíme mať úprimnú túžbu ju spoznať a ochotu srdca ju prijať a poslúchať. Všetci, ktorí pristupujú k štúdiu Biblie v tomto duchu, nájdu v nej dostatok dôkazov, že je to slovo Božie a môžu pochopiť jej pravdy, ktoré ich urobia múdrymi na spasenie. Kristus hovorí, ak niekto chce činiť jeho vôľu, ten bude vedieť o tom učení, či je z Boha, a či ja hovorím sám od seba. Ján 7.17 Namiesto toho, aby si pochyboval a vrtal sa v tom, čo mu nerozumieš, všímaj si svetlo, ktoré už žiari na teba a dostaneš väčšie svetlo. Kristovou milosťou konaj každú povinnosť, ktorá bola objasnená tvojmu chápaniu a tak budeš úschopnený pochopiť a konať tie povinnosti, o ktorých máš teraz pochybnosti. Existuje dôkaz, ktorý je k dispozícii pre každého, pre najvzdelanejšieho aj pre najjednoduchšieho. Dôkaz skúsenosti. Boh nás pozýva, aby sme si overili pravdivosť Jeho slova, pravdu Jeho zasľúbení. Vyzýva nás. Okúste a vidzte, že dobrý je hospodin. Žalm 34.9 Namiesto toho, aby sme sa spoliehali na slova iných, máme sa presvedčiť sami. Pán hovorí, proste a dostanete. Ján 16.24. Jeho zasľúbenia sa splnia. Nikdy nesklamali a nikdy nemôžu sklamať. A keď sa približujeme k Ježišovi a radujeme sa splnosti jeho lásky, naše pochybnosti a nejasnosti zmiznú vo svetle jeho prítomnosti. Apoštol Pavol hovorí, že Boh nás vytrhol z moci temnosti a premiesnil do kráľovstva syna svojej lásky. Kološanom 1.13. A každý, kto prešiel zo smrti do života, môže potvrdiť a spečatiť, že Boh je pravdivý. Ján 3.33. Môže dosvedčiť, potreboval som pomoc a našiel som ju v Ježišovi. Všetky moje potreby boli uspokojené, hlad mojej duše bol utíšený. Biblia je teraz pre mňa zjavením Ježiša Krista. Pýtate sa, prečo verím v Ježiša? Pretože je pre mňa božským spasiteľom. Prečo verím Biblii? Pretože som spoznal, že je pre mňa hlasom Božím. Môžeme mať sami v sebe svedectvo, že Biblia je pravdivá a že Kristus je syn Boží. Vieme, že nejdeme za chytrácky vymyslenými bájkami. Peter nabáda svojich bratov. Rastite v milosti a známosti nášho pána a spasiteľa Ježiša Krista. 2. Petrova 3.18 Keď ľud Boží rastie v milosti, bude stále lepšie a jasnejšie chápať slovo Božie. Bude spoznávať nové svetlo a novú krásu v jeho posvetných pravdách. Takto bolo v dejinách cirkvi vo všetkých dobách a takto bude až do konca. Ale stezka spravodlivých je ako jasné svetlo rána, ktoré svieti viac a viac, dokiaľ nestojí deň na výši. Príslovie 4:18. Vierou môžeme hľadiť do budúcnosti a chopiť sa Božieho prísľubu o tom, že náš intelekt sa bude zdokonaľovať, že naše ľudské schopnosti sa spoja s božskými a všetky sily našej mysle budú v priamom kontakte so zdrojom svetla. Môžeme sa tešiť, že všetko, čo nám je z božej prozreteľnosti doteraz nejasné, bude potom objasnené, pre veci, ktoré teraz ťažko chápeme, nájdeme potom vysvetlenie a tam, kde náš nedokonalý rozum teraz vidí zmetok a bezúčelnosť, uvidíme potom najdokonalejší a najkrajší súlad. Lebo teraz vidíme v zrkadle, v záhade, ale potom tvárou v tvár. Teraz poznávam ščiastky, ale potom poznám dokonale tak, ako ja som poznaný. 1. Korintianom 13.12 13. kapitola Radosť v pánovi Božie deti sú povolané k tomu, aby boli predstaviteľmi Krista a ako také zjavovali dobrotu a milosť pána. Ako Ježiš nám predstavil skutočný charakter Otca, tak máme my zjavovať Krista svetu, ktorý nepozná jeho nežnú a súcitnú lásku. Ježiš povedal, ako si ty mňa poslal na svet, tak som i ja ich poslal do sveta. Ja v nich a ty vo mne. Aby svet vedel, že si ma ty poslal. Ján 17, 18, 23 Apoštol Pavol hovorí Ježišovým učeníkom. A vidieť zjavne na vás, že ste listom Kristovým, ktorý znajú a čítajú všetci ľudia. 2. Korintianom 3:3:2. V každom zo svojich detí Ježiš posiela list svetu. Ak si Kristov nasledovník, posiela v tebe Kristus list rodine, obci, ulici, v ktorej žiješ. Ježiš prebývajúci v tebe. Chce prehovárať k srdciam tých, ktorí ho ešte nepoznajú. Možno nečítajú Bibliu, alebo nepočujú hlas, ktorý k nim prehovára z jej stránok. Nevidia Božiu lásku v jeho diele. Avšak, ak si pravým predstaviteľom Ježiša, možno pochopia práve skrze teba niečo o jeho dobrotivosti a začnú ho milovať a slúžiť mu. Kresťania sú ustanovení za nositeľov svetla na ceste do neba. Majú odzrkadľovať svetu svetlo, ktoré na nich žiari od Krista. Ich život a ich povaha by mali byť také, aby cez ne druhý získali správnu predstavu o Kristovi a o jeho službe. Ak naozaj predstavujeme Krista, potom predstavíme službu pre neho tak príťažlivo, aká v skutočnosti je. Kresťania, ktorí v sebe zhromažďujú len pochmúrnosť a smútok, ktorí len šomru a stiažujú sa, dávajú druhým nesprávnu predstavu o Bohu a kresťanskom živote. Vzbudzujú dojem, že Boh si nepraje, aby jeho deti boli šťastné, a tým podávajú falošné svedectvo proti svojmu nebeskému Otcovi. Satan jasá, keď sa mu podarí zviesť božie deti k nevere a skleslosti. Má radosť, keď vidí, ako nedôverujeme Bohu, ako pochybujeme o jeho ochote a moci zachrániť nás. Robí mu dobre, keď nás vedie k predstave, že Boh nám chce svojimi prozreteľnými zásahmi škodiť. Satan sa tiež snaží vykresliť pána tak, ako by v ňom nebolo súcitu ani zľutovania. Prekrúca pravdu o ňom. Podsúva nám falošné predstavy o Bohu a my, namiesto toho, aby sme sa sítili pravdou o svojom nebeskom Otcovi, príliš často premýšľame o satanových skreslených výmysloch a zneuctievame Boha tým, že mu nedôverujeme a reptáme proti nemu. Satan sa neustále snaží, aby náboženský život vykreslil ako pochmúrny. Chce, aby sa nám zdal namáhavý a ťažký. A keď kresťan vo svojom živote prejavuje tento pohľad na náboženstvo, podporuje svojou neverou satanovú lož. Mnohí ľudia sa na svojej púti životom stále zaoberajú svojimi chybami a zlyhaniami, pripomínajú si svoje sklamania a ich srdce je plné smútku a malomyselnosti. Keď som bola v Európe, písala mi jedna sestra, ktorá to robievala. Bola v hlbokej depresii a prosila ma listom o niekoľko povzbudivých slov. V noci po prečítaní jej listu som mala sen, že som v záhrade a akýsi muž, ktorý vyzeral ako majiteľ záhrady, ma sprevádzal po jej cestičkách. Trhala som tam kvety a tešila sa z ich vôni, keď zrazu táto sestra, ktorá išla po mojom boku, ma upozornila na niekoľko nevzhľadných šípkových kríkov s pichliačmi, ktoré jej stáli v ceste nariekala a rmútila sa. Nenasledovala nášho sprievodcu po cestičke, ale chodila pomedzi pichľavé, šípkové a trnisté kríky. Bedákala. Ach, aká škoda, že taká nádherná záhrada je znetvorená trním. Sprievodca na to odpovedal. Nestaraj sa o trnie, to ťa len poraní. Trhaj rúže, lalie a karafiaty. Či si snáď vo svojom živote neprežil nejaké príjemné chvíle? Nemal si v živote nejaké pekné obdobia, kedy tvoje srdce búšilo od radosti v reakcii na volanie Ducha Božieho? Keď sa pozeráš na jednotlivé kapitoly svojho života, vari nenachádzaš nejaké príjemné stránky? Či nie sú popri tvojej ceste na každom kroku Božie zasľúbenia ako voňavé kvety? Nechceš, aby ich krása a pôvab naplnili tvoje srdce radosťou. Trnisté kríky ťa len zrania a zarmútia. A ak trháš len také veci a dávaš ich aj druhým, potom nie len sám pohrdaš Božou dobrotivosťou, ale brániš aj druhým okolo teba, aby kráčali cestou života. Či nie? Nie je múdre zhromažďovať a prechovávať všetky nepríjemné spomienky z nášho života, neprávosti a sklamania, stále o nich hovoriť, nariekať a žialiť nad nimi, až nás premôže malomyselnosť. Malomyselná duša je plná chmár, zapudzuje božie svetlo zo svojho srdca a vrhá tieň na cestu druhých. Ďakujeme Bohu za jasné obrazy, ktoré nám poskytuje zozbierajme požehnané uistenia o jeho láske, aby sme ich mali stále na očiach. Syn Boží, ktorý opúšťa trón svojho otca, odieva svoje božstvo ľudskosťou, aby mohol zachrániť človeka zo satanovej moci. Výťazstvo, ktoré Kristus vybojoval pre nás a ktoré otvorilo človeku nebo a odhalilo ľudskému zraku pohľad do kráľovskej siene, v ktorej Boh zjavuje svoju slávu padlé ľudstvo vyzdvihnuté z priepasti skazy, do ktorej ho ponoril hriech, privedené späť do spoločenstva s väčným Bohom. Výťazne vychádzajúce z Božej skúšky, skrze vieru v nášho vykupiteľa, odiate Kristovou spravodlivosťou a povznesené k jeho trónu, to sú obrazy, o ktorých máme podľa vôle Božej premýšľať. Ak pochybujeme o Božej láske a ak neveríme jeho zasľúbeniam, zneuctievame tým Boha, a zarmucujeme jeho svetého ducha. Ako by sa cítila matka, keby sa jej deti stále na ňu stiažovali? Ako by to s nimi nemyslela dobre, hoci celý svoj život usilovala o to, aby sa im vodilo dobre a aby mali pohodlie? Predstavte si, že by pochybovali o jej láske. To by jej zlomilo srdce. Ako by sa cítil ktorýkoľvek rodič, keby sa k nemu jeho deti zachovali takto? A čo si môže náš nebeský otec myslieť o nás, keď neveríme v jeho lásku, ktorá ho viedla k tomu, že dal svojho jednorodeného syna, aby sme my mohli mať život. Apoštol píše: Ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho dal za nás za všetkých, ako by nám s ním potom i všetkého nedaroval. Rimanom 8:32. A napriek tomu, koľký hovoria, ak nie slovami, tak svojimi činmi, Pán nemá na mysli mňa. Možno miluje druhých, ale mňa nemiluje. Všetky tieto myšlienky škodia tvojej duši, lebo každé slovo pochybnosti, ktoré vyslovíš, privoláva satanové pokušenia, posilňuje v tebe pochybovačnosť a zarmucuje anielov, ktorí ti pomáhajú. Keď ťa satan pokúša, nevypúšťaj zo svojich úst ani slovo pochybnosti alebo pochmúrnosti. Ak otvoríš dvere jeho podnetom, tvoja myseľ sa naplní nedôverou a rebelanským spochybňovaním. Ak vyjadruješ svoje pocity, každá vyslovená pochybnosť nie lenže zapôsobí spätne na teba, ale stane sa semenom, ktoré vyklíči v srdci druhých ľudí a prinesie tam svoje plody a vplyv tvojich slov sa už možno nebude dať zvrátiť. Sám sa možno dostaneš z pokušenia a zo satanových osídel, Avšak tí, ktorí boli zasiahnutí tvojím vplyvom, sa už možno nebudú môcť zbaviť nevery, ktorú si v nich podnietil. Aké je teda dôležité, aby sme hovorili len o veciach, ktoré poskytujú duchovnú silu a život? Anieli pozorne počúvajú, akú správu prinášaš svetu o svojom nebeskom majstrovi. Rozprávaj teda o tom, ktorý žije, aby sa za teba prihováral pred otcom. Ak podáš ruku priateľovi, maj na perách a v srdci chválu Boha. To privedie aj jeho myšlienky k Ježišovi. Všetci ľudia prechádzajú skúškami, prežívajú žiaľ, ktorý sa ťažko znáša, pokúšania, ktorým je ťažké odolať. Nerozprávaj o svojich trampotách svojim blížnym, smrteľným ľuďom, ale predkladaj ich na modlitbe Bohu príjmi zásadu, že nikdy nevyslovíš ani slovo pochybnosti alebo malomyselnosti. Osvieteniu života druhých a ich posilneniu v úsilí môžeš značne prispieť slovami nádeje a čistou radosťou. Je veľa statočných ľudí, ktorí sú ťažko sužovaní pokušením a takmer zomdlievajú v boji so sebou a s mocnosťami zla. Nezmalomyselňujte takého človeka v jeho ťažkom boji. Potešujte ho slovami odvahy a nádeje, ktoré ho povzbudia na jeho ceste. Takto môže z teba vyžarvať Kristovo svetlo, lebo nikto z nás nežije sám sebe. Rimanom 14.7 Svojím nevedomým vplyvom môžeme druhých povzbudiť a posilniť, alebo ich môžeme odradiť, zmalomyselniť a zapudiť od Krista a od pravdy. Mnohí ľudia majú milnú predstavu o Kristovom živote a o jeho povahe. Myslia si, že mu chýbalo teplo a šťastie, že bol vážny, prísny, že nepoznal radosť. V mnohých prípadoch je týmito pochmúrnymi názormi poznačený celý náboženský život. Často sa hovorí, že Ježiš plakal, ale vraj nie je známe, že by sa niekedy smial. Náš spasiteľ bol skutočne mužom bolesti, ktorému nebol cudzí zármutok a žiaľ, pretože svoje srdce otvoril všetkým ľudským biedam. Avšak hoci jeho život bol plný seba zaprenia, zatienený bolesťou a starostiami, jeho duch nebol skrúšený. Jeho tvár neniesla známky žiaľu a nespokojnosti, ale bola vždy pokojná a jasná. Jeho srdce bolo zdrojom života a kamkoľvek zavítal, tam priniesol pokoj a mier, radosť a šťastie. Náš spasiteľ bol hlboko vážny a úprimný, nikdy však nebol zachmúrený alebo mrzutý. Život tých, ktorí ho napodobňujú, bude vyplnený vážnymi úmyslami. taký budú mať hlboký pocit osobnej zodpovednosti. Zmizne ľahkomyselnosť, neviazaná zábava a neslušné žartovanie. Ježišovo náboženstvo prináša pokoj ako rieka neuhasí na svetlo radosti, nepotláča veselosť, nezarmucuje rozžiarenú usmievavú tvár. Kristus neprišiel na svet, aby si dal slúžiť, ale aby slúžil, a ak máme jeho lásku v srdci, budeme nasledovať jeho príklad. Ak sa v mysli stále zaoberáme len neláskavými a nesprávnymi skutkami druhých, bude pre nás nemožné, aby sme ich milovali tak, ako Kristus miluje nás. No ak sa naše myšlienky zaoberajú obdivuhodnou láskou a milosrdenstvom, ktoré nám preukazuje Kristus, bude z nás prúdiť ten istý duch na druhých. Mali by sme sa navzájom milovať a ctiť, bez ohľadu na chyby a nedostatky, ktoré nemôžeme nevidieť. Mali by sme sa zdokonalovať v pokore, učiť sa nespoliehať sa na seba a mať trpezlivú zhovievavosť k chybám druhých. To z nás vypudí každé úzkoprsé sebectvo a staneme sa tolerantní a veľkorysí. Žalmista hovorí Nadej sa na hospodina a čiň dobré. Bývaj v zemi a žij sa spravodlivo. Žalm 37.3 Dúfaj v hospodina. Každý deň má svoje bremeno, svoje starosti a ťažkosti. A keď sa stretneme s inými, ako ľahko sa necháme strhnúť, aby sme hovorili o svojich ťažkostiach a trápeniach. Dolieha na nás toľko zbytočných ťažkostí, živíme v sebe toľko domnelých obáv, vyjadrujeme takú tiež úzkosti, že niekto by si mohol myslieť, že nemáme súcitného, láskavého spasiteľa, ktorý je ochotný vypočuť všetky naše prozby a byť nám účinnou pomocou, kedykoľvek to potrebujeme. Niektorí žijú v stálom strachu a robia si zbytočné starosti. Každý deň sú obklopení dôkazmi Božej lásky, každý deň príjmajú štedré dary jeho prozreteľnosti, ale oni tieto požehnania nevidia. V myšlienkach sa ústavične zaoberajú niečím nepríjemným, čoho sa obávajú, že by mohlo prísť, alebo možno majú naozaj nejakú ťažkosť, ktorá, aj keď je malá, zaslepuje ich oči tak, že nevidia početné veci, za ktoré by mali byť vďační. Namiesto toho, aby ich ťažkosti, s ktorými sa stretávajú, privádzali k Bohu jedinému zdroju pomoci, ich od Neho odvádzajú, pretože v nich vyvolávajú nespokojnosť a reptanie. Robíme dobre, keď sme takí neveriaci? Prečo by sme mali byť nevďační a nedôverujúci? Ježiš je náš priateľ, celé nebo sa zaujíma o naše blaho. Nemali by sme pripustiť, aby zmetky a starosti každodenného života znepokojovali našu mysel a mračili naše čelo. Ak to totiž pripustíme, nájdeme vždy niečo, čo nás sužuje a znepokojuje. Nemali by sme dopustiť, aby nás sužovala nejaká úzkostlivosť, ktorá nás len deptá a vyčerpáva, ale nepomáha nám znášať skúšky. Možno máš problémy v zamestnaní, budúcnosť sa ti možno javí pochmúrne, možno ti hrozia straty, avšak neklesaj na mysli. Vlož svoje bremeno na Boha a zostaň pokojný a radostný. Modli sa o múdrosť, aby si mohol uvážlivo spravovať svoje záležitosti a zabrániť stratám a pohromám. Urob všetko, čo môžeš zo svojej strany, aby si dosiahol priaznivé výsledky. Ježiš sľubuje svoju pomoc, ale nie bez nášho úsilia. Keď si spoliehajúca na nášho pomocníka urobil všetko, čo si mohol urobiť, príjmi výsledok radostne. Nie je vôľou Božou, aby jeho deti boli ťažené starostiami. Avšak náš pán nás neklame. Nehovorí nám, nebojte sa, na vašej ceste nie je žiadne nebezpečenstvo. Vie, že nás čakajú skúšky, že na nás číha nebezpečenstvo a jedná s nami na rovinu. Nemá v úmysle vziať svoj ľud zo sveta hriechu a zla, ale poukazuje im na nezlyhávajúce útočisko. Kristus sa modlil za svojich učeníkov neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich zachoval od zlého. Ján 17.15 Hovorí, na svete budete mať súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Ján 16.33 vo svojom kázaní nahore Kristus učil svojich učeníkov vzácne lekcie o nutnosti dôverovať Bohu. Tieto vzácne lekcie sú určené na povzbudenie Božích detí vo všetkých dobách, a dodnes je v nich plno poučenia a útechy. Spasiteľ poukázal svojim nasledovníkom na nebeské vtáky, ako švitoria svoje chválospevy nezaťažené starostiami, pretože nesejú a nežnú. A napriek tomu nebeský otec sa stará o ich potreby. Spasiteľ sa nás pýta. A či ich vy oveľa neprevyšujete? Matúš 6.26 ten, ktorý sa tak stará o ľudí a zvieratá, otvára svoju ruku a síti všetky tvory. Nenechá bez povšimnutia ani nebeské vtáky. Nedáva im síce potravu až do zobáka, ale stará sa o ich potreby. Vtáky si musia sami nazbierať semienka, ktoré pre nich pripravil. Musia si sami pripraviť materiál na stavbu svojich hniezd. Musia krmiť svoje mláďatká. Idú za svojou prácou so spevom, lebo váš nebeský otec ich živí. A či ich vy oveľa neprevyšujete? Či nie ste vy inteligentné a duchovné bytosti uctievajúce Boha oveľa cennejšie než nebeské vtáky? Či sa ten, ktorý je pôvodcom našej existencie, ktorý udržiava náš život, ten, ktorý nás vytvoril na svoj božský obraz, nepostará o naše potreby, ak budeme v neho veriť? Kristus obrátil pozornosť svojich učeníkov na lúčne kvety, ktoré rastú v bohatej rozmanitosti a žiaria v jednoduchej kráse, ktorú im dal nebeský otec, ako výraz lásky k človeku. Povedal, povážte poľné lalie, ako rastú. Matúš 6.28 Krása a jednoduchosť týchto polných kvetov mnohonásobne prekonáva nádheru Šalamúnovu. Najskvelejšie šaty vyrobené najobratnejšími umelcami sa nedajú porovnať s prirodzeným pôvabom a žieriacou krásou kvetov, ktoré stvoril Boh. Ježiš sa pýta. Ak teda poľnú trávu, ktorá dnes je a zajtra môže byť hodená do pece, Boh tak odieva, či azda vás nie je oveľa viacej? Ľudia malej viery. Matúš 6.30 ak Boh najväčší umelec dáva prostým kvetom, ktoré za deň zvednú také tajomné a pestré farby, o čo väčšiu starostlivosť prejaví o tých, ktorí sú stvorení na jeho obraz. Toto Kristovo poučenie je výčitkou pre ustarané myšlienky, zmetenosť a pochybnosti nevriaceho srdca. Pán si praje, aby všetci jeho synovia a céry boli šťastní, pokojní a poslušní. Ježiš hovorí. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie tak, ako dáva svet, ja vám dávam. Nech sa neľaká vaše srdce ani nestrachuje. To som vám hovoril na to, aby moja radosť zostala vo vás a vaša radosť aby sa naplnila. Jan 14:27 15:11. Šťastie vyhľadávané zo sebeckých pohnútok. Šťastie vyhľadávané mimo plnenia povinností je nezdravé, vrtkavé a pominutelné. Rýchlo mizne a zanecháva v nás pocit samoty a smútku. Avšak v Božej službe je radosť a uspokojenie. Kresťan nemusí blúdiť po neistých cestách, nemusí zbytočne ľutovať a vystavovať sa sklamaniu. Ak nemáme radosť z tohto života, môžeme sa ešte stále radovať z vyhliadky na život budúci. Avšak už tu na Zemi kresťania môžu mať radosť zo spoločenstva s Kristom, môžu mať svetlo Jeho lásky, môžu mať stálu radosť z Jeho prítomnosti. Každý krok v živote nás môže priviesť bližšie k Ježišovi, môže nám dať hĺbšiu skúsenosť Jeho lásky a môže nás priviesť o krok bližšie k blaženému domovu pokoja. Teda neodhoďme svoju smelú dôveru, ale majme pevnú istotu, pevnejšiu než kedykoľvek predtým až potiaľ to nám pomáhal hospodin. 1. Samuelova 7.12 A bude nám pomáhať až do konca. Pohliadnime na pamätníky toho, čo vykonal pán, aby nás potešil a zachránil z ruky z húbcu. Majme stále v čerstvej pamäti všetky prejavy milosti, ktoré nám Boh preukázal, slzy, ktoré nám zotrel z očí, bolesti, ktoré utíšil, úzkosti, ktoré zahnal, obavy, ktoré rozptýlil, potreby, ktoré uspokojil, požehnania, ktoré udelil a tým sa posilňujme preto, čo nás ešte čaká na zvyšku našej púte. Musíme síce počítať s tým, že v nastávajúcom zápase nás čakajú nové ťažkosti, avšak môžeme sa pozrieť na to, čo bolo a čo príde a povedať. Až potiaľ to nám pomáhal hospodin. A ako tvoje dni, tak bude i tvoja sila. 5. Mojžišova: 33.25. Skúšky, ktoré prídu, nebudú väčšie ako sila, ktorú dostaneme, aby sme ich zniesli. Pracujme teda tam, kde nájdeme príležitosť a verme, nech príde čokoľvek, bude nám daná sila úmerná skúške. Onedlho sa otvoria brány nebies, aby nimi vošli Božie deti a z úst kráľa slávy budú počuť požehnanie, ktoré bude znieť ich ušiam ako najkrajšia hudba. Poďte, požehnaný môjho otca, vládnite dedične kráľovstvom, vám pripraveným od založenia sveta. už 25.34 potom budú vykúpení, privítaní v domove, ktorý pre nich pripravuje Ježiš. Ich spoločníkmi tam nebudú pozemskí hriešnici, klamári, modloslúžobníci, nečistí a neveriaci, ale budú sa stretávať s tými, ktorí premohli Satana a skrze Božiu milosť si vypestovali dokonalý charakter. Každý sklon kriechu, každá nedokonalosť, ktorá ich sužovala na zemi, je odstránená krvou Kristovou a je im udelená znamenitosť a jasnosť jeho slávy, ďaleko prevyšujúca jas Slnka. Bude z nich vyžarovať mravná krása, dokonalosť Kristovej povahy v hodnote ďaleko presahujúcej túto vonkajšiu nádheru sú bezvadní pred veľkým bielým trónom a budú zdieľať dôstojnosť a prednosti anielov. Z hľadiska tohto slávneho dedičstva, ktoré môže človek získať, aké výmenné dá človek za svoju dušu? Matúš 16.26 Môže byť akokoľvek chudobný, avšak má v sebe bohatstvo a dôstojnosť, ktorému svet nikdy nemôže dať človek vykúpený a očistený od hriechu so všetkými svojimi ušľachtilými schopnosťami venovanými Božej službe má neprekonateľnú cenu. Nad jedným vykúpeným človekom je veľká radosť v nebi, v prítomnosti Boha a svetých anielov, radosť, ktorá je vyjadrená v piesňach svetého víťazstva.